Dobrý večer, milí poslucháči. Na dnes sme vám pripravili aj rozhlasovú dramatizáciu románu francúzskeho spisovateľa Honoré de Balzaca Otec Goriot. Otec Goriot patrí k vrcholným dielam realizmu vo francúzskej literatúre 19. storočia. Je súčasťou rozsiahleho literárneho cyklu ľudskej komédie. Zároveň je otrasným dokumentom o ľudskej krutosti, ktorá v Balzacovom ponímaní pramení vo vtedajších spoločenských podmienkach raného kapitalizmu. Účinkujú František Di Barbora, Peter Mikulík, Anna Kostolanská, Eva Poláková, Eva Rysová, Jela Lukešová a ďalší. Hudobná spolupráca Miroslav Nemec, zvuk Peter Štolc a Alena Čermáková. Rozhlasovú dramatizáciu románu Honoré de Balzaca Otec Goriot podľa prekladu Heleny Turcerovej Devečkovej pre rozhlas pripravila Anna Legelová. Dramaturgia Mária Terenová a réžiu má Juraj Halema. Hej, ľudia! Kde je kto? Ako povím, Reti, v jedálni ani živej duše. Ach, Silvia! Vítajte, pán Rastyňák. Tak ste sa predsa len k nám vrátili. Nie tu nikoho. Naša pani madam Vokérová odišla na nákup. A otec Gorio odišli už skoro ráno. Otec Gorio? Hádam, pán Gorio. Ach, neverili by ste, čo sa tu zbehlo, kým ste boli na vakáciách. Pani Vokérová chcela dostať pána Goriota k oltáru. Podaj by nie, veď pán Gorio bol najzámožnejší obyvateľ tohoto penziónu. Ale pán Gorio sa robil slepý a hluchý. A čo sa potom nestalo? Jedného dňa sme zazreli, ako z jeho izby odchádza elegantná mladá dáma. Ale, Silvia... Prepekná na to, aby mohla byť počestná. A o niekoľko dní ho navštívila iná krásna a vznešená dáma a onedlho ďalšia. Otca Goriota. No, to už bolo priveľa. Vtedy pani Vokérová pochopila, že pán Gorio je asi pekný vtáčik, keď si vydržuje také drahé milenky. Odvtedy mu nevie prísť na meno. Ale, kto by tomu uveril? Na záletníka veru pán Gorio nevyzerá. Ale to nie je všetko. Len si predstavte. Predčerom prišiel pán Gorio za našou paňou, či by sa vraj nemohol presťahovať z bytu na druhom poschodí do najlacnejšej izbičky na treťom poschodí. Pani Vokérová si pomyslela, že pán Gorio je už asi na mizine a preto nastojila na tom, aby zaplatil nájomné na celý rok dopredu. Pán Gorio síce zaplatil, ale presťahoval sa do podkrovia a od tej chvíle už nie je pre pani Vokérovú pán. Oslovuje ho teraz otec Gorio. Eugen, braček môj, ty si sa vrátil. No najvyšší čas, bolo tu bez teba veselo ako v márnici. Ale veď si mal prísť až začiatkom budúceho mesiaca. Už som nemohol doma vydržať. Čo je v Paríži nového? Fantastická vec. Zázrak techniky, udalosť storočia, dioráma. Celý Paríž je uchvátený, lístky sú vypredané na mesiac dopredu. Ale musíš to vidieť. U pokladničky mám protekciu, jej matka je u nás v nemocnici. Ty ma nepočúvaš? Hej, počúvam, prepáč. Prepáč, Bianšon, zamyslel som sa trochu. Trápi ťa niečo? Tak je to srdečná záležitosť. Spoľahlivo ťa vyliečím. Večer sa ide do Práda. Spomínaš si na Žanetu. Nikam nepojdem, Bianšon. Čo, dobre počujem? Tebe niekto poposoroval. Je koniec s ľahkomyselným životom. Teraz ale vážne. Čo sa ti stalo? Tak rozprávaj. Nič. Doma som prišiel na veľa vecí. Vieš, prvý rok, ktorý som strávil v Paríži, nebol na štúdium náročný. A preto som mal dosť času vychutnať jeho slasti. Nadchýňal som sa maličkosťami, ktoré sa mi zdali veľkolepými. Chcel som poznať repertoár všetkých divadiel, prekútať dobré i zlé miesta, objaviť všetky radovánky hlavného mesta. A mojim životným ideálom bolo stať sa takým človekom, ako je niektorý môj profesor z Collège de France. Bol som naivný, Bianchon, hrozne naivný. Veď taký profesor má čo robiť, aby sa zo svojho platu mohol obliekať na úrovni svojich poslucháčov. Keď som sa teraz vrátil domov, otvorili sa mi oči. Videl som svojich rodičov a biedu, ktorú predo mnou šľachetne zatajovali. Dve mladšie sestry, ktoré sa nikdy nevydajú, pretože nemajú nejaké veno. Rodičia všetky peniaze obetujú na moje štúdia a sebe nedožičia v nedeľu ani len fľašu vína. Ja som ich jediná nádej.
Aký by som tam musel byť syn, aby som ich sklamal. No a čo môžeš spraviť? Budeš sa ničiť, budeš excelovať na všetkých skúškach a... Mám dve sestry. Anielsky krásne a nevinné. Chcem, aby boli šťastné. Ale ich šťastie bude stáť aspoň 200 tisíc frankov, ktoré musím stoj čo stoj získať na ich veno. Rozhodol som sa pre vysokú hru. Vysokú hru? Áno. Musím čím skôr dosiahnuť významné spoločenské postavenie. A máš v rukách nejaké tromfy? Ženy. Čo myslíš? Mohol by som sa páčiť ženám. A zdaj ženám z vysokej spoločnosti. Ale, pán de Rastiňák, aká zbytočná skromnosť. Na moju dušu nepoznám Parížanku, ktorá by nepodľahla čaru tvojej osobnosti. Keby si nemal na sebe tento vyšedivený nákrčník, vyleštené nohavice a tri razy podbité topánky, nič by ti nechýbalo do ozajstného markíza. No iba milión frankov v banke. A práve preto som sa rozhodol. Mojím tromfom v tejto hre budú ženy. Tie otvárajú dvere do najvyššej spoločnosti, k najlepším miestam. Musím len získať náklonnosť nejakej dámy vznešeného rodu, ktorá mi otvorí cestu k spoločenskému úspechu. A kto ťa uvedie k tej dáme? Moja teta, pani de Marciak. Pozná veľa osôb zo šlachtických kruhov. Potriasala teda konármi svojho rodostromu a usúdila, že spomedzi bohatých príbuzných, ktorí by mohli poslúžiť jej synovcovi, by sa tomu azda najmenej bránila pani Vicomtesa de Beauséant. Napísala jej a Vicomtesa odpovedala pozvánkou na ples, ktorý bude zajtra večer v jej paláci. Tak potom do boja, drahý braček. A želám ti veľa bojového šťastia. Hej, Silvia, kde sa motáš? Už je 11:30, poď mi pomôcť. Zeleninu a mlieko zanies do pivnice, bude na večeru. Ale toto... Pán Rastiňák sa vrátil z vakácií. No to je pekné od vás, že ste dodržali slovo a že ste ostali verní nášmu penziónu. Silvia, urob pánu Rastiňákovi kávu. Určite je po ceste ukonaný. Ďakujem za láska. Len sa neodhadzujte. Teraz bude v izbičke vedľa vás bývať otec Gorio. Predstavte si, ten vážený človek sa spustil. Začal si sem vodiť nejaké slečny. A tie mu museli poriadne pustiť žilou. Dobrý deň, pán študent. Kristof, pomôžeš pánu Drasniakovi odniesť batožinu do izby. No, a ja som sa hoveru spýtala, kto to za ním behá a či si myslí, že môj dom je bordel. A viete, čo mi ten starý luhár povedal? Vraj ho nejaké ženské nenavštevujú, že k nemu chodia iba dve dámy a to sú vraj jeho céry. Ale tie dámy sú naozaj jeho céry. Odkiaľ ty to môžeš vedieť? Pán Gorio ma niekedy posiela s listami. Obežil v prepichu. A vždy ma štedro odmenia. Keby otec Gorio mal také bohaté céry, ako hovoríš, nebýval by predsa u mňa. A ešte k tomu v najlacnejšej izbe, ako bedár. Keď pred 3 rokmi prišiel, naozaj vyzeral ako zámožný veľkoobchodník. Kam by bol podiel celý ten majetok, keby ho nevola pohltila jeho zhýralosť? Nemôžem uveriť, že by pán Gorio tajne viedol nerestný život. Ešte ste primladí na to, aby ste poznali neresti Paríža. Neskôr uvidíte, že ľudí spaľujú rozličné vášne. Ó, pán Potrem. Vítajte, pán Rastiňák. Naše životné dráhy pôjdu opäť kúsok vedľa seba, či sa vám to páči, alebo nie. Ale podajte mi ruku. Som naozaj rád, že vás opäť vidím. Dobrý deň. Mamička Vokérová, čo dobré bude dnes na obed? Hovädzie a zelenina. Moje najobľúbenejšie jedlo. Vôbec mi nevadí, že ho máme skoro každý deň. Opäť si ma doberáte mi jeden. No len povedzte, čo ste mali na jazyku. Povedzte, bezočivec, vôbec sa neurazím. Mám vám ísť pomôcť do kuchyne? Ach, nie, nie, iba by ste mi zavadzali. A to sa mýlite. Votren sa vyzná vo všetkom. Pán Eugen, tu je káva. To je vôňa, bože, bože. To je vôňa. Doneste aj mne. A kalište koniaku ako vždy. A týchto 100 sú za obsluhu, Silvia. Á, to nemuselo byť. No, ďakujem pekne. Ale aby som nezabudla, dnes sa na vás na trhu pýtal nejaký pán. Ale, na mňa? No, iba také hlúposti. Vraj býva u vás ten pán s bokom bradami, ktoré si farbí. A čo si mu povedala? Nie, pán môj, nefarbí si ich. Taký veselý človek ako on nemá veru na to čas. Dobre si odpovedala. Vždy tak odpovedaj.
Cudzí ľudia nemajú poznať naše slabosti. To už pokazilo vyhliadky na nejeden sobáš. A ešte vraj, či som vás niekedy videla obliekať si košeľ. Aj na to sa ťa pýtali? Veru, taká hlúposť. Tu máš ešte 100 sú. A keď sa ťa bude niekto na mňa pýtať, vždy mi to pripovedať. Pani Kutierová, už ste sa vrátili? Tak ako ste pochodili? Ale, a prečo má naša mladá krásavica Viktória červené oči? Hádam len neplaká. To je zloduch a nevlastný otec. Predstavte si, najskôr nás akýsi bezočivý sluha vôbec nechcel pustiť dnu. A keď sme sa konečne k pánu Tajferovi dostali, neponúkol nám ani stoličku a Viktorína musela celý čas stáť. A potom nám povedal, aby sme sa v budúcnosti neunúvali návštevami. Ja. Viktorínu matku, moju nebohú sestru, si vraj vzal za manželku bez vena a preto Viktorína nemôže uplatňovať nejaké nároky. Len ja viem, ako ten zlodej bezočivo lúhal, pretože sestra dostala od oca 200 000 frankov, iba to neuviedli v svadobnej zmluve. A teraz chce pán Tajfer odkázať celý majetok svojmu synovi z prvého manželstva, Mamľasovi, ktorý Viktorínu ani len nepozdravil. Tietuška, prosím vás, nerozprávajte tak. Je to iba moja vina, že som ho nevedela presvedčiť. Ale prosím ťa, viete, čo urobil ten odľud? Keď sa mu Viktorína vrhla k nohám a smelo mu povedala, že sa podriadi jeho vôli, ale že si musí prečítať poslednú vôľu svojej nebohej matky, zobral závet a hodil ho do ohňa. Ubohé dieťa. Uvidíte, že váš otec si svojou bezcitnosťou a neobľúbnosťou ešte privodí nejaké nešťastie. Takúto nespravodlivosť nemám rád. O niekoľko dní sa sám postarám o vašu vec a uvidíte, že všetko pôjde dobre. Pane, keby ste vedeli nejakým spôsobom dostať sa k môjmu otcovi, povedzte mu, prosím, že jeho láska a česť mojej matky sú mi drahšie ako všetko bohatstvo sveta. Môžem už prestierať na stôl, milosť pani. Kto nám ešte chýba? Iba pán Gorio, už sú všetci doma. Nebudeme čakať, prestierajte. Ľudia, podržte ma. Aké strašidlo. Otec Gorio? No, ten ale vyzerá. Dobrý deň. Čo to máte na hlave, pán Gorio? Vidíte preca. Vlasy. To sú vlasy? Podľa farby sú to skôr morské riasy. Čo ste urobili so svojimi vlasmi? Čo by som urobil? Práve, že nič. Prepustil som svojho parochniara, ktorý ma chodieval česať a pudrovať. No, milý tatko Gorio, ako chcete teraz príjmať svoje krásavice? Veď sa vás naľakajú. Máte na mysli moje céry. Všetky tie dámy, čo vás navštevujú, sú vaše céry? Bolo ich tu aspoň 10. Mýlite si ich. Mám len 2. Pánu Goriotovi veľmi záleží na povesti počestného vdovca. Čudná mánia. Priznávam sa, že mu tie pôvabné a šarmantné milenky závidím. Naozaj sa vám páčia? No, sú nielen krásne, ale aj vznešené. Správajú sa, ako by vôbec nepochádzali z ulice, ale pri najmenšom z palácov. Veď oni skutočne žijú v palácoch. Staršia dcérka je vydatá za grófa, mladšia je barónka. Tak vy hovoríte, že tie vyobliekané dámy, čo sa občas mihnú v našom dome, sú naozaj vaše céry? Čo myslíš, Biancho? Kto má pravdu? Neviem. Život v Paríži je hlboký a tajomný ako oceán. My vidíme iba jeho hladinu. A nejakou olovnicou nezmeráš jeho hĺbku. A nezistíš, čo sa skrýva na jeho dne. Ste pozvaný? Som bratanec vikomtesy de Beauséal. Pozvala ma listom. Oh, prepáčte, prosím, ale nevidel som váš koč. Koho mám, prosím, ohlásiť? Eugen de Rastignac. Prepáčte mi, že nepoznám vaše ctené meno, ale nemal som doteraz čest vidieť vás v dome vikomtesy de Beauséal. Pán de Rastignac, môžete vstúpiť do salónov. Eugen de Rastignac. Lady Brandová. Som šťastný, vikomtesa, že konečne smiem poznať svoju vzácnu príbuznú
a v nej najkrajšiu ženu Paríža. Tak vy ste ten nádejný muž, o ktorom mi pani de Marsillac napísala toľko lichotivých slov. Pán de Rastignac, neskôr si pre vás nájdem chvíľu času. Pán Grof, prosím, dovolíte? Madame, prosím. Predstavím vám svojho bratanca, Eugen de Rastignac, Grof de Ronquerolles. Teší ma, pán Grof. Pán de Rastignac je u mňa prvýkrát. Ujmite sa ho, prosím, na chvíľočku a uveďte ho do spoločnosti. Budete pre neho tým najlepším odporúčaním. S radosťou. Tak čo? Ako bolo na plese? Rozprávaj. Ach, Biancho, môžeš mi blahoželať. Zvíťazil som. Včerajší ples mi otvoril dvere do všetkých šľachtických domov. A poznal som ženu, o ktorej som doteraz iba sníval. Tancoval som s ňou dva tance. A keď som jej povedal, že som bratanec vikomtesy de Beauséan, sama ma pozvala na návštevu. A už aj píšeš ľúbostný list? Ale nie. To píšem matke, som zúfalý. Neviem si rady, prečítaj si to. Potrebujem 1200 frankov a musím ich zohnať stoj, čo stoj. Ak mi chceš zachovať život, čo si mi dala, pokús sa zadovážiť mi tú sumu. Moja dobrá mamička, predaj zo pár svojich starých šperkov, čo skoro ti ich vynahradím. Nepozeraj na moju prosbu ináč ako na výkry krajnej nevyhnutnosti. Ale... Čítaj, čítaj ďalej. Eugen, máš srdce poslať matke tento list? Nechápe, že musím. Čo mám urobiť? Budem jesť iba chlieb, piť iba vodu, ale nemôžem sa zaobísť bez náčinia, ktorým sa okopáva vinica v tomto kraji. Musím chodiť do spoločnosti. A nemám peniaze ani na čisté rukavičky. Ešte včera si rozmýšľal celkom ináč. Chcem im pomôcť naozaj, ale nevidím inú možnosť. A začínaš tým, že zneužiješ ich lásku a povyťahuješ im ako nejaký zlodej z Almary posledné skvosty. Prestaň. Niekto prichádza. Á, dobré ráno, páni študenti. Dobré ráno. Dobré. Pri blondíne i pri brunete, ako im lásku vysne. A propos, vy ste sa dnes v noci vrátili ako si neskoro. Bol som na plese u vikomtesy de Beauséan. No potom som ešte pracoval. A dobré ráno, mamka Mokerová. Tak ako sme sa vyspali, nebolo vám smutno? Prestaňte mi figlia. Vy ale viete vystískať. Panstvo, práve som videl niečo zvláštne. A čo také? Náš otec Gorio bol dnes ráno o 7:30 u zlatníka v ulici Dauphin a predal mu za peknú sumu vzácny domáci riad z pozláteného striebra. Predal ten prekrásny riad? Videl som to na vlastné oči. A viete, čo potom urobil? Od zlatníka išiel rovno Gapíkovi Gobsekovi, k tomu starému úžerníkovi, ktorý by bol schopný za peniaze hrať domino aj s kostiami vlastného otca. Za tým bude asi nejaký špinavý obchod. A ja som zažil dnes ráno čudné dobrodružstvo. Dobré ráno, pani Kutyrová. Dobré ráno. Kde ste boli tak zavčasu? Ale boli sme s Viktorinou v kostole svätého Štefana. To je správne, slečná. Len proste pána Boha, aby obmekčil srdce vášho tvrdohlavého otecka. Ale pán Rastignac začal hovoriť o nejakom dobrodružstve. Chceme počuť, čo sa stalo. Dobrodružstvo? A prečo sa čudujete? Pán je na to ako stvorený, či nie? Ja neviem. Včera večer som bol na plese u mojej sesternice vikomtesy de Beauséan. Ples bol v jej nádhernom dome, v ktorom sú komnaty potiahnuté hodvábnymi tapetami. Pripravila čarovnú slávnosť. A ja som sa zabával ako kráľ. Líček. Pane... Pane, čo tým chcete povedať? Vravím králiček, pretože tí sa zabávajú lepšie ako králi. To je pravda, vážené pánstvo. Dobré ráno, pani. Á, dobré ráno, pán Pavel. Radšej by som bol tým bezstarostným vtáčatkom ako kráľom. Vravte si, čo chcete. Pravdou ostane, že som na plese tancoval s jednou z najkrajších žien Paríža. S najrozkošnejším stvorením, aké som kedy videl. Nuža dnes ráno, len si to predstavte,
Videl som túto božskú grófku v našej štvrti, ako išla peši po ulici de Gré. Nevidela ma? A keď som ju zbadal, rozbúchalo sa mi srdce. Spočiatku som si myslel, že... Ide rovno k nám. A ona išla zatiaľ bez pochyby k tomu úžerníkovi Gobsekovi. Ako to viete? Tá vaša grófka sa volá Anastázia de Resto a býva na Ridy Elder. Ale odkiaľ to dočerta viete? Keď sa budete prehrabúvať v srdciach parížskych žien, vždy v nich nájdete najskôr úžerníka a až potom milenca. Kristof, kam ideš? Hneď sa vrátim. Pán Gorio ma poslal s týmto listom. Ukáž? Vráťte mi ho, prosím. Mám rozkaz odovzdať ho pani grófke do vlastných rúk. Pani grófka Anastázia de Resto, Rue du Elder. Počkaj ešte chvíľku. Pozrieme sa, čo je dnu. Bankovka? Á, čerta. Kvitovaná zmenka od Apíka Gobseka. Ale je len kavalier, ten starý Gorio. No choď, Kristof. Za túto cestu ti pani grófka kráľovsky zaplatí. Kristof, povedal som ti, aby si sa ponáhľal. Tak utekaj, ty tlk. No, nemal som pravdu? Kristof dôjde neskoro. Vaša obdivovaná dáma, krásavica pani de Resto, bola dnes ráno u úžarníka. Otec Gorio to práve prezradil. Včera večer na plese u Vikomtesy a dnes ráno na najnižšom štebliku spoločenského rebríka. V zastavárni. Také sú Parížanky. Tak ona tam predsa išla. Chúďa moje zlaté. Chúďa moje maličké. Prečo len nepočkala? Prečo len nepočkala? Ten starý blázon. Premárni majetok pre takéto ženské. Nie je možné, aby pani de Resto bola milenkou tohto starého chlapa. Nož, keď si niektorí ľudia vezmu niečo do hlavy, za nič na svete od toho neodstúpia. Chcú zahasiť smet iba vodou z istej studničky. Tým, keby ste ponúkli všetky ženy sveta, nestoja o ne. A chcú len tú jednu jedinú. Často ich tá žena vôbec neľúbi. A pridraho predáva omrvinky svojej náklonnosti. No ani tak ich to nezunuje. A dali by kvôli nej aj poslednú košelu. Aj otec Gorio patrí k týmto ľuďom. Grófka ho vydiera, pretože vie, že otec Gorio bude mlčať. Vidíte, to je tá vaša vznešená spoločnosť. Potom je ale tento Paríž pekné bahno. Veru, veľmi zaujímavé bahnisko. Tí, čo sa v ňom zablatia na koči, to sú statoční ľudia. Tí, čo sa v ňom zablatia pešo, sú na nič hodníci. Musím sa dozvedieť pravdu. Zajtra navštívim grófku de Resto. A šťastnú cestu. A dobre sa poobzerajte, či tam náhodou neuvidíte otca Goriota. Možno si príde vybrať odmenu za svoje gavalierské gesto. Pane, madam je práve zaujatá, ale ohlásil som jej vašu návštevu. Môžete ju počkať v salóne. Už ju tam čaká pán de Traj. Morris, odchádzam. Pán gróf by urobil lepšie, keby ešte chvíľu počkal. Povedzte grófke, že som ju čakal vyše pol hodiny. Vydržte ešte chvíľu. U pani grófky je teraz pán Gorio, ale už odchádza. A čo tu zas robí ten dedinský chruňo? Vraj ho pozvala pani grófka. Maxim, prepáčte, že som vás nechala čakať. Vari sa nezberáte preč? Čakal som na vás pol hodiny a ako vidím, ani teraz nebudete mať pre mňa čas. Ah, to ste vy, pán Dorastyňák. Veľmi ma teší, že vás vidím. Dúfam, že tomu dotieravcovi ukážeš dvere. Madam, ponáhľal som sa, aby som vám zložil svoju poklonu. Dobrý deň, Maxim. Ako badám, gróf, ste akýsi namrzený. Stretol som toho človeka, madam. Nemôže prísť večer, ak to už musí byť. Nechajme to teraz. Predstavím vám pána de Rastiňaka. Môj manžel, gróf de Resto. Poklona. Veľmi ma teší. Pán de Rastiňak je blízky príbuzný pani Bozeán, po línii Marsiakovcov. Mala som to potešenie zoznámiť sa s ním na poslednom plese. Ach, teší ma pán Rastiňak. A ja som si myslel, že Marsiakovci už vymreli. Máte pravdu, pane. Po meči už vymreli. Môj prastríc, rytier de Rastiňak, vzal si za ženu dedičku rodiny de Marsia. Odpuste, ale ja vás nebudem rušiť vo vašej zaujímavej debate. Dovidenia. Príďte na večeru, Maxim. Čo poviete na to, drahá moja, že prastríc pána Rastiňaka a môj starý otec sa osobne poznali?
Teší ma, že máme spoločných známych. A to nie len prastrícov. Akože? Keď som na vás pred chvíľou čakal, videl som z okna, ako po dvore prechádzal pán, ktorý bol u vás na návšteve. Poznám toho pána veľmi dobre. Býva so mnou v jednom nenáročnom penzióne a všetci ho volajú otec Gorio. Mlčte. Čo si to dovolujete, pane? Keby ste aspoň povedali pán Gorio. Nepoznám človeka, ktorého by sme s grófom viacej milovali ako pána, o ktorom ste práve hovorili. Máte rád hudbu, pane? Veľmi. Spievate, pane? Nie, madam. Škoda. Pripravili ste sa tým o možnosť spoločenského úspechu. Madam, vidím, že sa chcete porozprávať so svojím manželom. Príjmite moju poklonu a dovolte mi rozlúčiť sa s vami. Vy už odchádzate. Budete u nás vždy vítaní, pán de Rastignac. Bude ma tešiť. Dovidenia. Morris? Áno, madam. Kedykoľvek príde tento pán, ani grof, ani ja nikdy nie sme doma. Prosím, madam. Moja milovaná, to je už pol piatej? Počkaj ešte chvíľu. S tebou vždy čas uteká. Čakajú ťa hostia, s ktorými sa musím podeliť o tvoju vzácnu spoločnosť, drahá. Nepôjdeme večer k Bufonovcom? Pani Vikontesa, pán de Rastignac prosí, aby som ho ohlásil. Nech vojde. To je ten pekný mladý bratanček, bez peňazí a bez skúseností. Tak čo, pôjdeme? Dnes večer nemôžem. Ako to, že nemôžete, keď vás o to prosím? Sľúbil som sa na večeru u anglického vyslanca. Tak tam nepôjdete. Je to vaše želanie? Pravdaže? Nuž, to som chcel počuť. Teraz už vaše pozvanie nemôžem odmietnúť. Dovidenia, moja drahá. Pán de Rastignac. Ach, drahá sesternica. Čo to počujem? Prepáčte mi to dôverné oslovenie, ale prichádzam za vami ako za dobrou víľou požiadať vás o trochu ochrany. Vy ste jediná vznešená bytosť, ktorú v Paríži poznám. A je pre mňa veľkým šťastím, že patrím medzi vašich príbuzných. Hoci medzi tých, ktorí sa stratia v túni zabudnutia. No dobre, milý bratanec. V čom vám môžem pomôcť? Na plese u vás všimol som si pani de Resto. A dnes dopoludnia som ju navštívil. A zrejme ste prišli veľmi nefot. To teda áno. Nevyznám sa v tomto spoločenskom labyrinte a robím samé hlúposti. Okrem toho nájdem pred každým domom nejaký prepichový koč a v komnatách nejakého Maxima de Traj, ktorí okupujú srdcia všetkých krásnych parížskych žien. Prišiel som vás poprosiť, aby ste ma poučili o tom, čo vy ženy tak dobre poznáte. O živote parížskej spoločnosti. Pardon. Pani vojvodkyňa Delange. Ak chcete mať úspech, predovšetkým neprejavujte tak okato svoje city a zámery. O, vítajte. Čomu vďačím za to, že vás vidím, drahá Antoaneta? Drahá moja, máte návštevu. Keby som to bola tušila. Vôbec nás nevyrušujete. To je pán Eugen de Rastignac, môj bratanec, Comtesa de Lange. Veľmi ma teší. Nuž, zazrela som pred chvíľou na bulvári pana Dachuda Pinto a myslela som si, že budete sama doma. Markýz bol u mňa celé popoludnie. Muži sú veru hrozní pokryci. My ich milujeme celým svojim srdcom a oni nás svojou zradou zosmiešňa pred celou spoločnosťou. Stalo sa vám niečo, drahá? Ach, nie. Len som sa vás chcela spýtať, či už viete o tom, že pán Dažuda Pinto a slečna de Rochefit majú zajtra ohlášky? Takým chýrom môžu uveriť iba blázni. Najvznešenejší šľachtic Portugalska sa nezníži k Rochefitovcom. Rochefitovci si predsa iba nedávno kúpili šľachtický titul. Ale Berta vraj dostane 200 000 libier renty. Pán Dažida je dosť bohatý na to, aby nemusel takto kalkulovať. Ale musíte uznať, moja drahá, že slečna de Rochefit je naozaj rozkošná. Napokon, o podmienkach sobáša sa už dohodli a pán Dažida dnes u Rochefitovcov večeria. Pán Dažida
Dnes večer ja u anglického vyslanca. Nesmierne ma udivuje, moja drahá, že ste tak málo informovaná o veciach, ktoré už vie celý Paríž. Veď pred chvíľou som videla na vlastné oči, ako pán da Žida vchádza k Rošvidovcom. Viete čo, drahá Antoaneta, odložme tento rozhovor na neskoršie. Toto úbohé dieťa sa len predvčerom vrhlo do vln Paríža a nič nechápe z toho, čo si tu rozprávame. Zajtra aj vy budete mať spoľahlivejšie správy. Tak akúže hlúposť ste to spáchali, pane? Madam, nevedomky som vrazil dýku do srdca panej Dresto. Nevedomky vravím. A v tom je moja chyba, pretože určite sa stretávate s ľuďmi, ktorí vás zraňujú úmyselne. Ale v tomto meste človeka, ktorý nevie využiť cudzie slabosti, všetci považujú za hlupáka a všetci ním pohrdajú. Musíte nám to bližšie vysvetliť. Predstavte si, že sa mi podarilo získať pozornosť grófa Dresto, ba aj grófka ma už vzala ako tak na milosť. Ale potom som sa nevdojak preriekol, že poznám starca, ktorého som videl vychádzať z grófkinho budoáru a ktorého vzťah ku grófke je pre mňa zahalený dráždivým tajomstvom. A reakcia grófky bola prekvapujúca. A viete, kto bol ten muž? Starec, čo žije za 2 luidory mesačne v úbohom a lacnom penzióne, práve tak ako ja, chudobný študent. Je to ozajstný nešťastník, z ktorého sa všetci vysmievajú a ktorého voláme otec Gorio. Ale vy ste naozaj dieťa. Milý Mary, pane, ak pôjdete v Paríži na návštevu ku komukoľvek, najskôr si musíte dať vyrozprávať osudy manžela, manželky a ich detí, aby ste náhodou nepovedali nejakú hlúposť. Naozaj som urobil takú strašnú chybu. Pani Dresto je zbožňovanou dcérou toho vášho pána Goriota. Ako môže byť tá krásna, hrdá a vznešená žena dcérou toho úbohého bedára? A ako je možné, že každý z nich žije v celkom inom svete? Ten dobráčisko má dokonca 2 céry. Dve? A hoci obe takmer úplne zapreli, on ich nekonečne miluje. Nie, tá druhá vydatá za toho nemeckého bankára barona de Nucingen. Máte pravdu. Odkiaľ to všetko viete? Vidíte to tá blondínka, čo má bočnú ložu v opere a čo sa veľmi hlasno smeje, aby na seba upozornila. Zapreli teda vlastného otca? A takého dobrého, milujúceho otca, čo vraj každej dá 600 000 frankov vena a sebe nechal iba nejakých 10 000 libier ročného dôchodku. A veril, že céry mu budú vďačné a že u každej z nich nájde svoj druhý domov, ale zaťovia ho, čo skoro vyhnali. Spomínam si, že ten Morio... Gorio má. Áno, ten Furio bol za revolúcie predsedom sekcie. Vyznal sa v tajomstve drahoty a obohatil sa takým spôsobom, že múku predával až za 10-násobnú cenu. Ale ako mohol taký úspešný a bohatý obchodník skončiť v penzióne pani Vokérovej? Áno, za Bonaparta sa ani jeden zo zaťov nepohoršoval nad tým, že má v dome starého revolucionára. Aj za cisárstva to ešte ušlo, ale keď sa vrátili na trón Bourbonovci, starý dobrák bol na ťarchu pánu de Resto a ešte väčšmi tomu bankárovi. Cieli možno ľúbili svojho otca, no chceli zachrániť sapa aj kapustu. Otec videl, že im je na ťarchu a obetoval sa. Vyhnal sa sám. Svet je hanebný. Myslíte? Ale kdeže? Ide iba svojou cestou. Ale teraz vás už naozaj opustím. Máte krásnu farbu, moja drahá. Najkrajšiu, ako som u vás kedy videla. Dovidenia. Dovidenia. Tak. Teraz vidíte, mladý môj bratanček, aká je tá vysoká spoločnosť, po ktorej túžite. Len čo vás postihne nešťastie, už sa nájde priateľ, ktorý vám to príde z rozkošovo známiť. Ale budem sa dobre brániť. Chcete sa vyšvihnúť? Dobre, pomôžem vám. Zaobchádzajte so svetom tak, ako si to zaslúži. Čím chladnejšie budete kalkulovať, tým rýchlejšie sa vyšvihnete. Byte neľútostne. Budú sa vás báť. Na mužov i na ženy sa pozerajte iba ako na poštové kone, ktoré necháte uštvané na každej stanici. Tak dospejete až na vrchol svojich túžob. Počúvajte, Eugen, mám plán. Je ešte niečo horšie ako opustený otec, ktorého by deti už najradšej videli v hrobe. Je to nenávisť detí medzi sebou.
Medzi grófkou de Resto a jej sestrou je veľká rivalita. Gróf de Resto je zo starého šľachtického rodu. Jeho ženu spoločnosť prijala, predstavili ju na dvore. No jej bohatá sestra, krásna pani Delfína de Nucingen, je manželkou nemeckého baróna a zaostáva za svojou sestrou o 100 míl. Dvere našich salónov sa jej neotvorili a to ju strašne zožiera. Tieto sestry sa navzájom tak zapierajú, ako zapierajú svojho úbohého otca. A preto by aj pani de Nucingen vychlípala všetko blato, ktoré je medzi našimi domami, len aby mohla vstúpiť do môjho domu. Pani de Nucingen má milenca, pána de Marsay, o ktorom si myslela, že ju uvedie do našej spoločnosti. No pána de Marsay už začína nudiť. Ak mi ju predstavíte vy, stanete sa jej miláčikom. Milujte ju potom, ak budete môcť, a ak nie, využite ju. Bude vás vyznamenávať svojou priazňou a to prebudí závisť iných žien, ktoré budú za vami šalieť. Budete mať úspech. A v Paríži je úspech všetko. Je to kľúč k moci. Ak vás ženy budú považovať za duchaplného a nadaného, muži tomu uveria, ak ich nepresvedčíte o opaku. Potom poznáte, že vznešená spoločnosť je zhromaždenie hlupákov a lotrov. Nezaraďte sa medzi nich. Stojte nad nimi. Dávam vám svoje meno ako Ariadninu niť, aby ste mohli vojsť do tohto labyrintu. Nepoškvrňte ho. Vráťte mi ho čisté. A teraz choďte. Nechajte ma o samote. Aj my ženy máme svoje boje, ktoré musíme podstúpiť. Madam? Prosím? Ak budete potrebovať človeka, ktorý by dobrovoľne išiel podpáliť podkop... Tak čo? Spomeňte si, prosím vás, na mňa. Osvietený pán Votren, a prečo hovoríte zimoráma? Správne má byť zimaráma. Nie, mýlite sa, pán študent. Správne je zimoráma, a to preto, lebo sa hovorí zimomriavky, a nie zimamriavky. Hľa, jeho excelencia markíz de Rastignac, doktor poskrúcaných práv. Pán markíz, ako vám slúži zdravoliatko ráma? Ach, už je konečne tu tá chýrna polievko ráma. Prepáčte, pane, to je kapusnica. No vidíte, dobehla puareta. Tá mi dala. Pripíšte 2 body mamke Vokerovej. Všimol si niekto tú ukrutnú hmlu dnes ráno? Áno. Bola to hmla, aké niet páru. Hmla trúchlivá, melancholická, zelená, dusivá, goriotovská hmla. Goriotráma, pretože mne nič nebolo vidieť. Hello, my lord Goriot. Hovorí sa o vás. No čo uvoniavate ten chlieb, otec Gorio? Varí sa vám nevidí? Naopak, madam, je upečený z etapskej múky prvotriednej akosti. Podľa čoho to poznáte? Podľa belosti a chuti. Ba podľa ňuchu, veď ho uvoniavate. Začínate byť taký sporivý, že napokon sa budete živiť iba kuchynskou vôňou. Dajte si to potom patentovať. Nadobudnete tak krásny majetok. Nechajte ho na pokoji. Robí to len preto, aby nás presvedčil, že bol veľkoobchodníkom s múkou. Vážnosť je teda krivuľa.
Kriv čo? Krivuliak. Krivuliačik. Krivonos. Krivonuch. Krivočuch. Krivofrňak. Krivoráma. Kriv čo? Krivoširák starký. Pane, to bol zlý žart. A ak si ešte raz dovolíte takto mi nasadiť na hlavu klobúk, tak... Tak čo, tatko? Tak to draho zaplatíte. Komu? Hoci aj mne. Ach. Hovorím to všetkým. Kto bude trápiť otca Goriota, bude mať dočinenia so mnou. Je hodný viacej ako my všetci dohromady. Ak naozaj chcete otca Goriota prevziať do ochrany, musíte vedieť narábať s kordom a dobre strieľať z pištole. Zdokonalím sa. Ale, tak dnes ste teda vytiahli do boja. Možno, ale nemienim nikomu skladať účty. Nemáte veľmi dobrú náladu? Vari ste nemali úspech u krásnej grófky Deresto? Je to nehodná žena. Zavrela predo mnou dvere, lebo som jej povedal, že jej otec, za ktorého sa hanbí, jedáva tu, pri našom stole. Pán sused, váš tabak mi frkol do oka. Pán Gorio je teda naozaj otcom nejakej grófky. Áno. A tiež otcom barónky. Vedel som to. Opáčil som mu hlavu a má iba jeden hrbol. Hrbol otcovstva. Pán Eugen, hľadá vás poštár. Priniesol vám peniaze a nejaké listy. Koráby dopluli. Aspoň budete mať z čoho zaplatiť hodiny šermu a cvičenia v streľbe. Ozaj, kto vám to posiela? Matka. Ej, máte dobrú mamičku. Á, tak. Matinka si pustila žilu. Teraz už budete môcť chodiť do spoločnosti, tancovať s grovkami. Ale dobre vám radím. Nezabudnite pritom zájsť niekedy aj na strelnicu. Nemá niekto drobné? Chcem dať tomu chlapcovi sprepitné. Chytaj, chlapče. 20 sú ti musí stačiť. Máte u mňa, pán Rastyňák, úver. Drahé dieťa moje, posielam ti, o čo si nás žiadal. Použi dobre tieto peniaze. Po druhý raz, i keby išlo o tvoj život, nevládala by som zohnať takú sumu. Nemôžem ti zatajiť, že tvoj list vyvolal vo mne nepokoj. Na akú životnú dráhu si sa tu dal. Nehreším ťa. Nechcela by som ti strpčiť náš dar. Vieš, aké sú tvoje povinnosti a ja zase viem, aké čisté je tvoje srdce. Už môžem ti teda povedať bez obavy. Choď, môj miláčik, vydaj sa na cestu. Buď ale opatrný. Nezabúdaj, že náš osud spočíva v tvojich rukách. S Bohom, drahé dieťa. Nenechaj nás bez odpovedi. A príjmi bosk, ktorý ti posiela tvoja matka. Pán Votren, prosím vás, neodchádzajte. Prečo? Vrátim vám, čo som vám dlžný. A vám, pani Vokierová, zaplatím nájomné až do konca roka. Môžete mi vrátiť zvyšok v drobných? Človek by povedal, že sa bojíte ostať mi niečo dlžen. Máte pravdu. Tu je tých 20 sú. Viete vy vôbec, pán Markýz de Rastyňakoráma, že to, čo mi hovoríte, nie je práve zdvorilé? Pán Votren, ja nie som nejaký markíz a nevolám sa Rastyňakoráma. Človek, ktorý je odkázaný na podnájom v tomto dome, iste nie je boháčom. Ale nie som zasa taký chudák, aby ste ma smeli beztrestne urážať. Vaša reč sa mi páči. Mám hore pár pekných pištolí. Môžete dostať satisfakciu. Idú sa piť. Papuáre, nedovolte to, prosím vás. Nedbám. Poďme hore, Viktorína, tieto veci sa nás nepýtajú. Nie, poďme. Nedovolím, aby sa v mojom dome strieľalo. Chcete vystrašiť susedov a privolať políciu? Pane, prečo chcete zabiť pána Eugena? Čože, ďalšia obdivovateľka pána Rastyňaka? No prečo nie? Pán Rastyňak je predsa milý, pekný chlapec. Milá Viktorína, priviedli ste ma na geniálnu myšlienku. Budem strojcom vášho šťastia. Čo na to poviete? Ale pán Votren, to nie je od vás pekné. Prečo pletíte tomuto úbohému dievčaťu hlavu? Cúvate? Nie. Chcel som vás iba vyskúšať. Vidím, že ste odvážny, ale čestný blázon.
Aj keby som vám dokázal, že na 35 krokov trafím 5 ráz za sebou do pikového esa, išli by ste do súboja a dali by ste sa zabiť ako nejaký hlupák. Nie som zbabelec. Ale zbytočne horkokrvný. Poďte ku mne do izby. Musím sa s vami o niečom porozprávať. Prosím, nech sa páči, vojdite. Prosím, poďte ďalej. Tak. Sadnite si. Želáte si? No. Želám. Asi mi to neuveríte, ale v skutočnosti vás mám veľmi rád. Čestné slovo. Chcete vedieť prečo? Hneď vám to vysvetlím. Predovšetkým vám musím povedať, že vás poznám, ako by som vám bol otcom. Neveríte mi? Teda s vami, mladý pán, to vyzerá takto. Máme tam kdesi na vidieku otecka, mamičku, pratetušku, dve sestry, dvoch bračekov a to je celá rodina. Otecko si šetrí nohavice, mamička si ledva dožičí jedny šaty na zimu a jedny na leto. Nehambím sa za svoju chudobu. Ja viem, ale túžime po bohatstve. Sme v príbuzenstve s Bozeantovcami, ale chodíme pešo. Obľubujeme vyberané obedy na predmestí Saint-Germain, ale krmíme sa gebuzinkami pani Vokerovej. Chceli by sme žiť v palácoch, ale spávame na slamníku. No, pán Vokér. Robím súpis vašich túžob, aby som vám položil otázku. Keď je človek hladný ako vlk a má ostré zúbky, ako to urobiť, aby bol stále plný hrniec? Všetko dosiahnem štúdiom a prácou. No prosím, prosím. Najskôr teda prežijeme zbierku zákonov. No, nie je to zábavné ani potrebné, ale musí to byť. Nech. Napijete sa so mnou? Po niekoľkých rokoch staneme sa konečne predsedom nejakého porotného súdu a budeme posielať na galeje chudákov, čo sú viac hodní ako my. Len aby sme dokázali boháčom, že môžu spokojne spávať. Ďakujem. Možno však predsa len sa na nás usmeje šťastie a už ako 30-ročný stanete sa kráľovským prokurátorom. Ak spáchate niekoľko menších politických podlostí, možno budete už v 40-ke generálnym prokurátorom a hádam aj poslancom. Všimnite si, milé dieťa, vtedy už bude vaše snehobiele svedomie pekne zasvinené. Už 20 rokov budete znášať utajovanú biedu a vaše sestry ostanú starými dievkami. Okrem toho mám česť upozorniť vás, že vo Francúzsku je iba 20 generálnych prokurátorov a vás, uchádzačov o túto hodnosť, je 20 000. A nájdu sa všelijakí podvodníci, čo by zapredali vlastnú rodinu, len aby sa dostali o stupienok vyššie. A prečo si vôbec myslíte, že chcem vstúpiť do štátnych služieb? Ale, ale, barón de Rastignac sa chce stať advokátom? No, to je krásna idea. Prosím vás, ak by vám toto remeslo vynieslo nejaký majetok, nepovedal by som nie. No nájdite mi v Paríži 5 advokátov, ktorí v 50-ke zarábajú vyše 50 000 ročne. Vy ste diabol. Podľa vás cnostný život nemá v tejto spoločnosti nejakú šancu. Lenže vy ste sa už rozhodli. Dáte si ešte jeden? Ďakujem. Len si dáte. Prosím. Zašli ste k sesternici de Bozéan a tam ste zavoňali prepich. Zašli ste k pani Dersto a tam ste zavoňali parížanku. V ten deň ste sa vrátili do tejto biednej búdy s predsavzatím, ktoré ste mali napísané na čele. Vyšvihnúť sa. Každý si to mohol prečítať. Bravo, povedal som si. Tento odvážny chlapík sa mi páči. Potrebovali ste pre začiatok peniaze. Ale kde ich vziať? Ošklbali ste mamičku. Vaše franky sa však čoskoro rozprchnú. A čo potom? Pracovať? To vám vyniesie na staré kolena iba bývanie u mamky Vokérovej. Jediné východisko je rýchlo zbohatnúť. Čo mám teda podľa vás urobiť? No vidíte, to sa mi už začína páčiť. Na to sa napijeme.
Predovšetkým si musíte uvedomiť, že do tejto masy ľudí treba vpadnúť ako guľa z kanóna, alebo prikradnúť sa ako mor. Navrhujem vám výhodný obchod. Dobre ma počúvajte. Chcem sa stať plantážnikom niekde na juhu Spojených štátov. Mám nejaké peniaze, ale potreboval by som ešte 200 tisíc frankov. Slovom, ak sa vám postarám o miliónové veno, dáte mi 200 tisíc frankov. 20% provízie. No čo sa pozeráte, je to priveľa? A nevesta? Nevesta. Žije vedľa vás. Máte na mysli úbohú Viktorínu? Mhm. No, to nešťastné stvorenie sa teraz síce ponáša skôr na krík s ožrnutým lístím ako na zvodnú parížanku, ale ako šťastná mladucha bola by úchvatne krásna. Šťastie je totiž poéziou žien, ako sú šaty ich ozdobou. Ale Viktoríne chýba iba to, čo druhý raz vytvára ženu. Pekné handričky a ľubostné listy. Ale veď s tou by som sa mohol rozdeliť iba obiedu a modlitby. No. Už sme pri tom. Ešte slovko dve a všetko sa vysvetlí. Počúvajte. Jej otec je starý podliak. Za revolúcie priviedol vraj na šibenicu svojho najlepšieho priateľa. Má syna z prvého manželstva, ktorému chce zanechať svoj majetok na úkor Viktoríny. Mm-hmm. Keby Taifér z vôle Božej svojho syna stratil, vzal by dcéru k sebe. Nie, takí sú už ľudia. Viktorína je jeho zákonitá dedička a on už nemôže mať deti. Mm-hmm. Nemusíte robiť nič iné, ako začať dvoriť Viktoríne. Veď tá mladá budúca grófka vás už miluje. Ale človeče, rozmýšľajte. Získať si srdce mladej bytosti, ktorá žije v biede a netuší, aké bohatstvo ju čaká, to je to isté, ako hrať v lotérii a vedieť, ktoré čísla vyhrajú. Svoje manželstvo vybudujete na tých najpevnejších stĺpoch, na úprimnej a nezištnej láske k chudobnej deve. A len čo dievočka dostane tie milióny, hodí vám ich k nohám, ako by to boli kamienky. A to mám všetko vsadiť na takú neistú kartu, akou je náhodná smrť? A čo ak Taiférov syn ostane z vôle Božej medzi živými? Aj Pánu Bohu. Aj Pánu Bohu treba niekedy pomôcť v jeho zámeroch. A ja vezmem na seba úlohu osudu. Nie. Nepristúpim na nejakú špinavosť. Aniel môj, v živote nie je nejakých zásad. A ak nejaké máte, čím skôr sa ich zbavte. V živote sú iba udalosti, ale nie zásady. Iba okolnosti, ale nie zákony. No ale vráťme sa k našej veci. Mám priateľa, pre ktorého som sa raz obetoval. Na jediné moje slovo vyvolá s tým darebákom, mladým Taiférom, škriepku. A pošle ho do ríše tieňov. Pán Votren, dúfam, že žartujete. Nerobte zo seba, decko. Cnosť, drahý môj, nie je možné rozdeliť. Buď je, alebo jej niet. Tak. Ak odmietnete môj návrh, postvárate v živote ešte horšie veci. Takto vám aspoň ostanú čisté ruky, pretože špinavú robotu urobí za vás Apík Votrén. Nie. Ale. A viete, čo vás očakáva, ak nepríjmete môj návrh? Pôjdete si zakoketovať k nejakej krásnej grófke? A jedného dňa, spočiatku pravda, že proti vlastnej vôli, príjmete od nej za svoje milenecké služby peniaze. Pán de Taiférov vám môže byť v tejto kariére žiarivým vzorom. Prostitútka v nohaviciach. Pekné remeslo. Na môj dušu. Pekné remeslo. No a ako ináč chcete urobiť kariéru? Dosť, pane. Dosť. Nechcem už počuť ani slovo. Ešte ma privediete tak ďaleko, že zapochybujem sám o sebe. No, myslel som, že ste silnejší. Dobre? Už budem mlčať. Jednako ešte niečo. Poznáte moje tajomstvo. Muž, ktorý ho vedel odmietnúť, bude ho vedieť aj zabudnúť.
Nechcem počuť vaše posledné slovo. Počkám ešte 14 dní. Ale pamätajte si, druhí ľudia nebudú takí úzkostliví ako vy. Pán de Rastignac, nesmiete si tak nápadne obzerať krásavice v ložách. Nože sa mi trochu venujte. Odpustite, ale som z toho trochu ohúrený. Pozrite sa nenápadne do lože naproti. Prichádza pani de Resto, modla vášho srdca. Už dávno v ňom nemá miesto. Tak rýchlo ste sa vzdali. Trikrát som u nej búchal na bránu, trikrát. A vždy sa zatajila. Veľmi sa vás to dotklo? Ani nie, ale odmietla ma pri veľmi príkro. Nezazlievajte jej to. Grófka de Resto sa beznádejne zaprietla do osídiel svojej lásky k tomu peknému panákovi de Traj. A to ju zničí. Pozrite, tam prichádza dáma, pri ktorej môžete nájsť svoje stratené sebavedomie. Je naozaj rozkošná. Kto je to? Sestra grófky, ktorá vás odmietla. Druhá dcéra pána Goriota, Delfína de Nucingen. Je prekrásna. Má svetlé mihalnice. Ale má krásnu postavu. Má dlhé ruky. Za to peknú tvár. Pri veľmi podlhovastú. Ale predlžená tvár je znakom vznešenosti. Bolo by pre ňu šťastím, keby tomu tak bolo. Pozrite, ako dvíha lorňom. Nezaprie, že je dcérou cestovinára. Cítim, že by som ju mohol šialene milovať. Pán Rastignac, ak ju budete takto vyzývavo okukovať, vzbudíte pohoršenie. Drahá sesternica, už ste ma dosť protežovali, ale ak chcete dovršiť moje šťastie, prosím vás, aby ste mi preukázali službu, ktorá vám nespôsobí veľa námahy a mne veľmi pomôže. Môžete ma uviesť do jej spoločnosti. Pre vaše srdcové záležitosti je práve príhodný čas. Pozrite. V lóži kňaznej Galacionovej sedí pán de Marsay. Pani de Nucingen prežíva hrozné muky, pretože pán de Marsay, jej milenec, ju práve opustil. Naozaj nie vhodnejšej príležitosti zblížiť sa s touto nešťastnou ženou. Hovorím nedočkavosťou. Hovorte plamenne, ale uvažujte chladne. Urobte zo seba nástroj pomsty na pánovi de Marsay, ale nedovolte, aby si ho cez vás privábila naspäť. Odpuste, milovaná, prichádzam s malým oneskorením, ale musel som vybaviť isté záležitosti. Som rád, že som prišiel pred začiatkom predstavenia. Je to od vás veľmi milé. Dúfam, že sme nikoho neukrátili o vašu spoločnosť. Pán Rastignac, ďakujem vám, že ste priviedli vikomtesu do divadla. Poznáte sa natoľko s paňou de Nucingen, aby ste jej mohli predstaviť pána de Rastignaca? Pani de Nucingen to určite poteší. Tak cez prestávku, milý bratanec, vyrazíte do útoku. Pani barónka, mám čest predstaviť vám rytiera Eugena de Rastignac, bratanca vikomtesy de Beauséant. Urobili ste na neho taký hlboký dojem, že som chcel dovršiť jeho šťastie a priblížiť ho k jeho modle. Ospravedlnite ma. Prosím. Teší ma, že vás poznávam. Ale neodvážim sa vám navrhnúť, aby ste ostali v mojej spoločnosti. Ak má niekto šťastie byť v spoločnosti pani de Beauséant, určite ju neopustí kvôli mne. Myslím, madam, že sa svojej sesternici iba zavďačím, ak ostanem pri vás. Som naozaj rada, že sa s vami môžem bližšie zoznámiť. Moja sestra, pani de Resto, prebudila vo mne hlbokú túžbu poznať vás. Pani de Resto? Uh-huh. Potom je falošná. Prichádzala zatvoriť predo mnou dvere svojho domu. Akože? Madam, úprimne sa vám zdôverím, ale prosím vás o vašu zhovievavosť. Som susedom vášho pána otca. Áno? Avšak netušil som, že pani de Resto je jeho dcéra a celkom nevinne som sa o tom zmienil pri svojej prvej návšteve.
Lenže pani de Resto a jej manžel sa nepochopiteľne urazili. Ani by ste neverili, s akým rozhorčením hovorila pani de Beauséant o nevďačnosti pani de Resto k pánu Goriotovi, keď som jej rozprával túto príhodu. Pani de Beauséant vás porovnávala s vašou pani sestrou a veľmi chválila váš šľachetný postoj k pánu Goriotovi. Áno. Áno, sestra len škodí svojej povesti tým, že sa správa k nášmu úbohému oteckovi tak nevďačne. Mne pán de Nucingen musel výslovne prikázať, že sa môžem s otcom stretávať iba ráno. Ale bola som kvôli tomu veľmi nešťastná. Ako by ste ho len mohli nemilovať? Zbožňuje vás tak vážnivo, až na neho žiarlim. Žiarlivosť predpokladá lásku. Milujem vás. Milujem vás od prvej chvíle, ako som vás uvidel. Drahý pane, vaše slová sa slastne počúvajú, ale ťažko im uveriť. Svoju lásku som vám dokázal skôr, ako som s vami prehovoril. Bolo by to možné? Požiadal som svoju sesterničku, aby mi umožnila stretnúť sa s vami a aby vás pozvala na najbližší ples. A ona? Prisľúbila mi to. Akože, pane, ešte vás ani dobre nepoznám a už som vám zaviazaná vďačnosťou. O chvíľu z nás budú najlepší priatelia. Hoci priateľstvo k vám naskrze nemôže byť iba obyčajným citom, nechcem byť len vašim priateľom. Nikdy nestretnete človeka, ktorý by väčšmi túžil, aby vám patril. A túži mi potom, aby ste vypatrili iba mne. Oh, to by bolo smutné vlastníctvo. A hoci to na mne nevidieť, v skutočnosti som na pokraji zúfalstva. O, to je nemožné. Nie takého súženia, ktoré by neodstránila oddaná láska. Keby som sa vám zdôverila, ušli by ste odo mňa. Moja láska by vám priniesla iba trápenie. Radšej budem mlčať. Nie, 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 musíte sa mi zdôveriť s tým, čo vás trápi. Pomôžem vám, aj keby som pritom mal zabiť pol tucta ľudí. Alebo odídem a už sa nevrátim. Ale musíte mi slúbiť, že si o mne nebudete myslieť nič zlého. Nech vás požiadam o čokoľvek. Sľubujem vám to. Boli ste už niekedy v herni? V herni? Nie, nikdy. Tak určite budete mať šťastie. Tu je moja peňaženka. Nie, len si ju vezmite. Je v nej 100 frankov. To je všetko, čo mám. Zajdite do niektorej herne a vložte týchto 100 frankov do hry, čo sa volá ruleta. Alebo všetko prehrajte, alebo mi vyhrajte 6000 frankov. Môj osud je teraz vo vašich rukách. Ak ma zachránite, budem do konca života vašou dlžničkou. Vyhral som 7000 frankov, pozrite. 7000 frankov. Čo vám je, madam? Vy plačete? Zachránili ste mi čest. Neplačte, madam. Neviem, ako sa vám odvďačím. Oslobodili ste ma od železnej ruky, ktorá mi zvírala hrdlo. Teraz sa už opäť budem môcť pozrieť pánovi de Marseille do očí so vstýčenou hlavou. Nebude mať právo pozerať sa na mňa ako na ženu, ktorú si zaplatil. Preboha. Tie peniaze majú zachrániť vašu česť v jeho očiach. Znamená to azda, že ste od neho príjmali peniaze? Ach, vy krásna 21-ročná duša. Čudujete sa, že som prijala od toho muža zlato? Bože môj, či nie je prirodzené, že sa o všetko podelíme s bytosťou, ktorá nám darovala šťastie? Peniaze sa stávajú peniazmi až vtedy, keď pominie láska. Nemôžem sa s tým zmieriť. Pomiešať peniaze a lásku, to je predsa hanebné. Áno, áno, ale iba vtedy, ak žena v skutočnosti nemiluje. Môj manžel, pán de Nucingen, by ma zahrnul zlatom, keby som mu bola po vôli, keby som s ním žila. Ale radšej vyskočím z okna, ako by som mala vojsť k nemu do spálne. Bože, odpustite mi moje tvrdé slova. Spoznal som, že máte krásnu a ušľachtilú dušu. Vy ma neopustíte? Ďakujem vám. Odteraz budem žiť skromne. Nebudem márniva, sľubujem vám to. A týchto 1000 frankov si vezmite. Ach nie, hral som za vaše peniaze. Prosím vás o to. Nie, nie, nemôžem. Musíte byť môjim spoluvinníkom. Dobre teda. Bude to rezervný kapitál, ak by sme prehrali. Ach nie, nie.
Prisahajte mi, že už nebudete hrať. Bože môj. Zomrela by som od bolesti, keby som bola príčinou takéhoto hriechu. Hral som iba z lásky k vám. Ďakujem vám. Ďakujem. A teraz... Teraz som opäť voľná. Veselá a šťastná. Nikdy vám to nezabudnem. A tento bosk príjmite ako prvú splátku. Ako prejav mojej hlbokej vďačnosti. Môžem si prisadnúť, pane? Nech sa páči. Miesta dosť. Ďakujem. Dnes je krásny deň. Veru, pekná jeseň. Len je trochu chladno. Slniečko už tak nehreje. Hej, nože, ale jeseň už býva taká pekná, slnečná, ale aj daždivá, bezútešná. Celkom ako v živote. Ale aj jeseň života možno prežiť v teplúčku a v pohodlí. Pán Poirot. Ach, vy ma poznáte. Odpustia, ale nespomínam si. Pri našom povolaní je dôležité, aby sme poznali všetkých a aby niekto nepoznal nás. Ak sa nemýlim, pán je od polície. Uhádli ste. A už je pol dne. Ak sa nenahneváte, ja sa pomaly zdvihnem. Je čas na obed. To je škoda. To je škoda. Jeho excelencia, pán minister polície, predpokladal, že budete mať väčšie porozumenie pre služby vlasti. Čože? Jeho excelencia potrebuje moje služby? Služby bezvýznamného štátneho úradníka na penzii? Je to tak. A čím by som mu mohol byť užitočný? Vypočujte si, čo od vás jeho excelencia žiada. V penzióne pani Walkerovej býva istý pán Vautrin. Áno, áno. Je to milý a zdá sa, že aj počestný človek. Mýlite sa. Tento tzv. Vautrin je rafinovaný a nebezpečný zločinec. V podsvetí známy pod menom Oklam smrť, ktorý ušiel z tulonskej väznice. Oklam smrť? To je vtipné. A čomu vďačí za túto prezývku? Šťastnej náhode, že zo všetkých svojich odvážnych podujatí vyviazol so zdravou kožou. Je to veľmi nebezpečný človek. Má celkom nevšedné schopnosti. Ba dokonca aj samotné odsúdenie mu získalo medzi jeho ľuďmi iba úctu. Je to teda predsa len statočný človek? Svojím spôsobom. Dobrovoľne vzal na seba zločin akéhosi Taliana, náruživého hazardného hráča, ktorý falšoval zmenky a ktorého mal Vautrin veľmi rád. No ale ak si je jeho excelencia, pán minister polície, istý, že pán Vautrin je oklam smrti, prečo ho nedá zatknúť? Problém je práve v tom, že jeho excelencia nemá istotu, iba podozrenie. Hneď pochopíte, o čo ide. Jacques Collin, alias Vautrin, má neochvejnú dôveru troch väzníc, ktoré si ho zvolili za svojho dôverníka a bankára. Nepravý Vautrin dostáva kapitál pánov trestancov. Ukladá ho a tie peniaze sú k dispozícii pre tých, čo ujdu z väzenia, alebo pre ich rodiny, ak im ho poručili v testamente, alebo pre ich milenky, ak vystavia zmenky v ich prospech. Vláde záleží na tom, aby dostala do rúk pokladnicu, ktorej je vraj veľká suma. Chytiť falošného Vautrina a zmocniť sa jeho banky by nám umožnilo vytrhnúť zlo aj s koreňmi. A tak sa toto stíhanie stalo dôležitou vecou štátu a vysokej politiky. Tých, ktorí sa o to zaslúžia, čaká vysoká odmena. Vy, pán Poirot, by ste sa mohli stať tajomníkom policajného komisára. A popri tom ešte poberať aj penziu. A prečo ho nelapíte? No, najskôr musíme bezpečne zistiť jeho totožnosť. Čo je dosť háklivá úloha. Pán minister polície má prirodzene veľa nepriateľov, ktorí čakajú na každú jeho chybu a preto si nemôže dovoliť omyl pri zatknutí Vautrina. Spomínaného zločinca bezpečne poznáme podľa znamenia, ktoré má na pravom pleci. A toto bude vašou úlohou. Ja ale naozaj neviem,
ako by som vám mohol byť osožný pri zisťovaní jeho totožnosti? Nič ľahšie, pán Poire, nič ľahšie. Dám vám fľaštičku s tekutinou, ktorá vyvoláva zdanlivú porážku. Potom ho prenesiete na posteľ a vyzlečiete z košele, ako keby ste mu chceli pomáhať. A vo chvíli, keď budete s ním sám, plasnite ho po pleci. A znamenie sa ukáže. No, to naozaj nie je nebezpečné. Tak čo, súhlasíte? Ale aj keď je ten Votren taký veľký zločinec, predsa len je to podlosť zneužiť jeho priateľstvo a dôveru. Nezabúdajte, že je to služba vlasti. Akou sumou by bola vlasť ochotná utíšiť moje svedomie? 3000 frankov. Tak málo za taký veľký hriech. A čo riziko? Jeho spoločníci sa budú chcieť pomstiť. No, nemusíte mať obavy. Pri zatýkaní sa pokúšajú zločinci o odpor. Ak natrafíme na takého človeka, smieme ho zabiť. S takým niečím počítame aj u Otréna. Stačí, ak bude klásť hoci najmenší odpor. Vyhneme sa tak súdnemu procesu, zbytočným výdavkom a ušetríme aj čas. Ale veď je to vražda, nezdá sa vám. Povinnosťou kresťana je pokorne prijímať nešťastie, ktoré prináša dobro. Preukazujeme spoločnosti veľké služby, o ktorých ona ani nevie. Už ale svet je nevďačný. Taký zločin si nemôžem vziať na svedomie. Musím sa poradiť so spovedníkom. Vidím, že ste prefíkaní, pán Poire. 5000 frankov. Súhlasíte? 5000 frankov? No dobre, pri takej sume by už svedomie pobožného kresťana mohlo mlčať. Čože strúhaš takú kyslú tvár? Ale sužujú ma zlé myšlienky. Zlé myšlienky? Nuž, Bianchon, som blázon. Uzdrav ma. Už týždne žijem iba pre pani de Nucingen. Celý Paríž si myslí, že som milencom tejto krásnej ženy. A ja som iba tam, kde som bol na začiatku. Každý deň s ňou chodím do spoločnosti, do divadla, na plesy. To všetko stojí peniaze. Začal som hrať ruletu. Matke som všetko vrátil. Ale opäť som sa zadlžil. Dnes večer musím Markizovi Dažuda vrátiť 500 frankov, ktoré som prehral v kartách a ktoré mi požičal na čestné slovo. Môj drahý priateľ, tebe už márnomyselnosť úplne pomútila hlavu. Prečo hľadáš šťastie iba v takých nebezpečných výškach? Podľa môjho náhľadu je možné všetky ľudské náklonnosti uspokojiť v najúžšom kruhu rovnako dobre ako v najširšom kruhu. Vlastne máš pravdu, Bianchon. Lenže ja sa už nemôžem vrátiť. Nemôžem sa vzdať toho, čo som spoznal a čo mi patrí. Trápi vás niečo, pán Eugen? Kto by nemal svoje trápenie? Tak rada by som vám pomohla. Ach, keby sme si my, muži, boli istí, že nám oddanosť žien, ktoré ľúbime, vynahradí všetky obete, hádam by sme sa ani tak netrápili. Vy o tom pochybujete? Slečna, vy si dnes myslíte, že ste si istá svojim srdcom. Ale môžete prisahať, že sa to nikdy nezmení? Kedykoľvek by som to mohla odprisahať. A čo, keby ste boli zajtra bohatá a šťastná? Keby ste z ničoho nič zdedili obrovský majetok? Milovali by ste aj potom chudobného mladého muža, ktorý by sa vám zapáčil v dňoch biedy? Celúčičký život. Až po hrob. Mladíka veľmi nešťastné. Ale, ale. Je to azda prísľub manželstva medzi pánom rytierom Eugenom de Rastyňakom a slečnou Viktorínou Taieferovou? Ako ste nás vyľakali, pán Votren. Objavili ste sa ako duch. Mohol by som si, Vary, vybrať lepšie? No, len nejaké zlé žarty, páni. Dcera moja, poď radšej do našej izby. Ach, deduška. Vedel som, že jedného dňa dospejete až sem. Ešte sa nevzdávam. Nechcem, aby ste sa rozhodli v tejto chvíli. Nebolo by to ani múdre. Možno ste iba v núdzi a potrebujete peniaze. Počul som, že máte nejaké dlhy. Prosím.
Tu je 1000 frankov, prosím. Chápete, dúfam, vážený pane, že po vašom návrhu nemôžem mať k vám nejaké záväzky. Imponujete mi. Zarmútilo by ma, keby ste hovorili inakšie. Napíšte mi potvrdenie na tých 1000 frankov. No, Rastyňák, Rastyňák. Keby ste sa chceli stať mojím žiakom, dopomohol by som vám ku všetkému. Ale vy mi nechcete byť ničím zaviazaný. Veď to nič. Napíšte hoci na tento zdra papiera. Akceptované za 1500 frankov. Tak? A pripíšte dátum. Tak, ďakujem. Úrok je dosť vysoký na to, aby ste sa necítili zaviazaní nejakou vďačnosťou. V poriadku? Je to iba pôžička, ktorú vám čestne vrátim. Nemám k vám nejaké záväzky. Dnes vám ešte dovolím, aby ste mnou pohrdali, pretože viem, že už zajtra mi budete vďační. Čo ste vy za človeka? Čo ste sa narodili iba preto, aby ste ma mučili? Som dobrý človek, ktorý radšej sám seba zablatí, aby ste vy mohli ostať čistí. Ale prečo? Prečo tá obetavosť? Raz vám to všetko vysvetlím. Sprvo ti vás ohromilo, keď som vám dal nahliadnúť do mechanizmu zvončekovej hry sociálneho poriadku. Ale vaše zdesenie dlho nepotrvá. Zvyknete si na túto zločinnú nespravodlivosť práve tak, ako si zvykne nováčik na fronte na myšlienku, že vojaci sú ľudia povinní zomrieť za záujmy iných. Nepochybujem o tom, že napokon predsa len prejdete na moju stranu. Aby som vám však uľahčil rozhodnutie, urobil som ten najdôležitejší krok. Vaše svedomie ostane čisté. Vy iba natiahnete ruku za bohatstvom. O akom kroku to hovoríte? Všetko je pod strechou. Naši dvaja šviháci sa už dostali do seba. Všetko sa zbehlo, ako sa patrí. Náš holúbok urazil môjho sokola. Zraz je zajtra v Kliňatúrskej redute. A o 9:30 zdedí slyšná Tajferová lásku i majetok svojho otecka. Čože? Krv? Nie. Nechcem s tým mať nič spoločné. Radšej budem žiť na vode a suchom chlebe. Radšej budem drieť ako bezvýznamný úradník v zapadnutej diere. Ale takým hnusným zločinom si ruky nepošpiním. Z peňazí poškvrnených krvou nechcem ani sú. Spamätajte sa, predsa, rytier de Rastyňák. Predstavte si. 3 milióny. Ponúkam vám krásny majetok za prikývnutie, ktoré vás nič nestojí, ktoré vás v ničom neskompromituje. A vy váhate. Nezhováral by som sa takto s každým, ale vy ste nadpriemerný človek. Vám môžem povedať všetko, vy to pochopíte. Vyrazme každý so svojou zbraňou. Moja je zo železa a nikdy nezmekne. Bože môj. Si mi svedkom, že som to nechcel. Pán Eugen ešte nevstal? Ten je hore už od rána, chodí ako bez duše. Nájdete ho v záhrade. Veď ja ho už rozveselím. Pán Eugen. Dobré ráno, pán Gorio. Pán Eugen, ste akýsi smutný, dieťa moje. Trápi vás ten včerajší rozhovor s Delfínkou však. Poslala vás preč, aby ste odišli nahnevaní a zúfalí. Dnes ste si namysleli, že vás už nelúbi. To sú hlúposti. Čakala na mňa. Chápete? Chystá pre vás prekvapenie. Ale ja už nemôžem ďalej pred vami skrývať veľké tajomstvo. Zariadili sme vám s Delfinkou skvelý byt na ulici D'Artoa. A o 3 dni vás tam presťahujeme. Budete si bývať ako princ. Delfínka už nebude odkázaná na milodary svojho manžela pána de Nucingen. Náš advokát sa pustil do boja. Moja dcéra dostane svojich 36 000 frankov ročne, úroky zo svojho vena a ja sa usilujem dosiahnuť, aby sa jej 800 000 frankov vložilo do nákupu pozemkov.
Ach, pán Eugen, keby toho jej nadutého manžela to alsaské poleno čím skôr trafil šlak. Potom by ste sa stali jej riadnym manželom a Delfínočka by bola najšťastnejšia žena na svete. Nespomínajte mi, prosím vás, nespomínajte mi smrť. A vedia len tak, viete, mimochodom, keby pán Boh dal. Ja, ale ja by som nezabudol. Delfínočka vám posiela na uzmierenie tieto zlaté hodinky a lístoček. Chcem, aby ste na mňa mysleli každú hodinu, pretože vám patrím celým svojim srdcom, Delfín. Ja blázon. Kde som dal oči? Pôjdete za ňou však. Čaká vás netrpezlý. Hneď pôjdem. Ale predtým musím zájsť k pánu do Tajférovi. Tak je predsa len pravda, že dvoríte jeho dcere. Ak nás klamete, pán Eugen, beda vám. Ešte nepoznáte otca Goriota. Prisahám vám, že milujem na celom svete iba jednu jedinú ženu. Práve som si to uvedomil. Ale musím zachrániť život mladému Tajférovi. Do poludnia má súboj, v ktorom ho chcú zavraždiť. A čo vás do neho? Ó, Richard, ó, môj kráľ. Celý svet necháva ťa. Bum, bum, bum. Páni, ráčte za stôl. Raňajky sú pripravené. Kam máte tak naponálo, pán de Rastyňák? Hádam, le nepôjdete bez raňajok, nie? To vás nemôžem pustiť. Ktorou nohou ste dnes vykročili, pán Wotren? Veselí ste ako pínka. Vždy som veselý, keď sa mi podarí dobrý obchod. Aký obchod? Dnes som dodal časť tovaru, ktorý mi vyniesie peknú províziu. Ale pán Poirot, čo sa tak na mňa dívate? Nepáči sa vám azda niektorá črta mojej tváre? Ale, pozrime sa. Pán de Rastyňák sedí vedľa slečny Viktoríny. Keď sa takto na nich dívam, nemôžem sa ubrániť myšlienke, že patria k sebe. Ale pán Wotren, prečo si ma beriete stále na mušku? Ukážte mi ruku, slečna Viktorína. Áno, vyveštím vám budúcnosť. No, nebojte sa, ukážte. Tak. Čože to vidím? Čestné slovo. Onedlho budete jednou z najbohatších dedičiek v Paríži. Otec si vás zavolá k sebe a vydáte sa za urodzeného človeka, mladého a krásneho, ktorý vás zbožňuje. Keby to nebola len planá útecha, pán Wotren, a prečo by to nemohla byť pravda? Veď stačí tak málo. Napríklad, stačilo by, aby tvoj mrchavý brat nešťastne spadol z koňa. Tietuška, ako to len môžete vysloviť? Ako by som sa mohla tešiť zo šťastia, ktoré niekoho stálo život? Počujete, Wotren? V týchto slovách sa ozvalo mravné cítenie čistého človeka, neskazeného podlou a cynickou morálkou parížskej spoločnosti. Ďakujem vám za ne, slečna Viktorína. Teraz si uvedomujem ešte jasnejšie, ako sa musím zachovať. Chcete ma odradiť? To nepoznáte, Wotrena. Keď si vezmem niečo do hlavy, nik mi v tom nezabráni. Pec je vykúrená, cesto zamiesené, chlieb na lopate. Zajtra, keď doň zahryznete, budú nám omrvinky lietať až ponad hlavu. A teraz by sme mali zabrániť, aby ho sádzali do pece. Nie, všetko sa upečie. A ak by nás ešte trochu trápilo svedomie, kým sa naraňajkujeme... Pane Bože, pán Wotren, čo je vám? A nič to nič nie je. Milý Eugen, šťastie k vám príde, aj keď ja budem spať. Preboha, čo sa mu stalo? Drahý pán Wotren. Porážka. Silvia, nože zabehni pre doktora. A vy, pán Rastyňák, utekajte pre Bianchona, čo ak by doktor náhodou nebol doma. Otec Gorio, pomôžte nám preniesť ho do jeho izby. Pomôžem. Pre pokoj svojho svedomia musím teraz zachraňovať niekoho iného. Len aby nebolo neskoro. No a čo? Nechajme ho tu ležať. A pomôžte mi ho obrátiť. Dobre. Tak. Stiahnete mu košeľu. Poďme, Viktorína, to nie je pohľad pre teba. Pani Vokerová, nemáte trochu éteru? Pohľadám. Pani Vokerová, ja zabehnem s vami. Oklam smrť. Znamenie trestanca.
Ale teraz už vtáčik neuletíš. Čo sa tu stalo? Pán Votre nám odpadol. Ale puls má celkom normálny. Neviem, čo sa mu mohlo stať. To je len nevoľnosť. Podajte mi nejakú nádobu, je mu zle od žalúdka. Pani Vokerová, podajte mi kapsu. Dáme mu niečo na dávenie. Nie, treba, pán študent, už mi to prechádza. Zubatá si so mnou ešte dlho neporadí. Ako vám je? Zakrútila sa mi hlava, zmocnila sa ma slabosť a stratil som vedomie, ale už sa mi vracia sila. So mnou bude mať smrtka ťažkú robotu. Som jej niekoľkokrát vyklzol z pazúrov. Pán Poire minule spomínal nejakého pána, ktorého prezývali Oklam smrte. To meno, ako by bolo na vás šité. Poire? Vravíte? A kde je? Kde je ten Lotor? Pred chvíľou tu bol. Zadržte ho, je to špicel a udavač. Mene zákona kráľa, Jacques Collin, zvaný Oklam smrť, zatýkam vás. Poire! Vy darebák! Chce utiec, pozor, zadržte ho! Strieľajte! Zdávam sa, páni. Založte mi putá. Beriem všetkých prítomných za svedkov, že som sa nebránil. Strhnite mu šaty! Má trestanecké znamenie! Pred dámami! A na čo? Nič nezapieram. Som Jacques Collin, zvaný Oklam smrť. A práve som vám dokázal, že si tú prezývku zaslúžim. Viem, že keby som len ruku zodvihol, ostala by tu po mne iba mláka krvi. Ale takú radosť vám neurobí. Bože môj, to bude moja smrť. Len neklesajte na duchu, mamka. Trestanec Jacques Collin je viacej hodný ako všetci jeho žalárnici. Je to človek, ktorý sa búri proti nesmiernemu klamárstvu tejto spoločnosti. Je sám proti vláde a armáde jej sudcov, špicľov a žandárov. Ale nakoniec predsa s nimi vybavre. Práve som vám to dokázal. Hľadáte pokladnicu však, ale hniezdočko je prázdne. Vtáčiky včera uleteli. A koľko ste ponúkli tomuto zradcovi? 1000 frankov alebo 5000? Bol som viacej hodný, ty hlupák. Keby si ma bol varoval, bol by som ti dal 10. Ale to ti neprišlo na um, však ty špina. Keby som chcel, stačilo by slovo. A do týždňa by si bol nebohý. Ale odpúšťam ti. Nerečnite toľko, Collin. Ideme. Posledný raz sa obzrite, aby ste mali na galejách na čo spomínať. Priatelia, všetkým vám ďakujem. Boli ste ku mne láskaví. Lúčim sa s vami. A iste dovolíte, aby som vám poslal figy z Provencálska. Nehovorím s Bohom, ale dovidenia. Pánu Rastiňakovi odovzdajte, prosím, tento dlžobný úpis. A povedzte mu, že náš dohovor platí, aj keď tu nebudem. A ak by niekedy bol v núdzi, nech vyhľadá môjho priateľa. On už vie, koho myslím. Dovidenia, pán. Collin. Pán Eugen, to som šťastný, že som vás našiel doma. Viete, čo sa tu stalo? Zatkli Votréna. Je to trestanec. A do poludnia zabili mladého pána Tajfera. A Viktóriu si zobral pán Tajfer k sebe. To je ale šťastie, čo? A čo ma potom? Rád by som vám, pán Eugen, niečo povedal medzi štyrmi očami. Na chvíľočku, prosím. Nech sa páči. Dnes večeriame všetci traja. Delfínka, vy a ja spoločne. Nechápete? No predsa vo vašom novom byte na ulici D'Artois. Dnes tam síce ešte nebudeme môcť spať, ale zajtra si presťahujete veci. Ja sa mám sťahovať do vlastného bytu, čo už je celý svet hore nohami. Hore nohami ešte nikdy nestál tak pevne.
10 rokov som nebol taký šťastný ako dnes. 10 rokov som nevečeral so svojou dcérou. Od rána som drel ako nádenník. Skutočne, nosil som nábytok, pomáhal som, ako som vládal. A už je všetko pripravené. Ste najobetavejší otec, akého len poznám. Drahé dieťa, na vašom presťahovaní mám sebecký záujem. Však neodmietnete, keď vás o niečo poprosím. Neviem, čo by som vám mohol odmietnúť. Nad vašim novým bytom na 5. poschodí je izbička, ktorá patrí k bytu. Môžem tam bývať, však áno. Nebudem vám na ťarchu. Starnem. Som pridaleko od svojich dcér. Keď sa vrátite domov, ja už budem v posteli. A budem mať odtiaľ iba pár krokov na Elizejské polia, kam chodívajú na prechádzky. Za každým si ich tam budem môcť ísť pozrieť, kým teraz občas zmeškám. Už ak dovolíte... Prestaňte, oče. Ako by som vám mohol niečo také odmietnúť? Máte dobré srdce, pane Eugen. Vy sa za mňa neambite. A budete mi niekedy o nej rozprávať? Však vám to nebude nepríjemné. Áno, môj dobrý otec Gorio. Však viete, že vás mám rád. Hej, vy sprísahanci, poďte večerať. Polievka je na stole. Pán de Rastignac a ja odchádzame. Nehnevajte sa, ale dnes budeme večerať aj s otcom Goriotom u barónky de Nucingen. A zajtra sa obaja odsťahujeme do iného kvartiera. Aj vy? Oh, aké nešťastie. Všetci moji nájomníci, vyjdem na mizinu. Pane Bože, čo som komu urobila? Veď mi ostane prázdny dom. Vy nechápaví, pane. Milovaná moja, stále nemôžem uveriť, že to nie je sen. Prestaň už, milý. Ja som dobre vedel, že ťa ľúbiš. No poď si prezrieť svoj nový byt. Je v ňom salón, spáňa, pracovňa. Tak čo, delfinočka moja, nemal som pravdu, keď som ti vravel, že v ulici Dartova je pekný byt. A ty si nechcela, ale ja som vedel, že budeš mať radosť. Akože, nechcela? Nechcela. Bála sa, aby sa o nej neklebetilo ako jej sestre Anastázii. A predsa všetky ženy túžia iba potom, aby mohli byť šťastné. Uhádli sme vaše želanie? Až priveľmi. Bohužiaľ, priveľmi cítim, že si tento prepich nezaslúžim. A že ho od vás nemôžem prijať. Ale... Viete, čo značí podobné odmietnutie? Som priveľmi chudobný na to. Bojíte sa, že by ste sa ku mne príliš pripútali? Na nič také som ani nepomyslel, veď vás milujem. Ak ma milujete, prečo potom cúvate pre takým nevatrným záväzkom? Nechcel som sa vás dotknúť, drahá, ale aj keď som chudobný, mám svoje zásady a hrdosť. Nemôžem od vás prijať tento veľkolepý dar. Ja vám nerozumiem. Ach, otec, povedzte mu aj vy niečo. Žiadate od mňa vymene lásky oveľa viacej a... Pri takejto maličkosti sa okúňate. Môj dobrý pán Rastignac, uvidíte, že vás presvedčím. Chodívate si občas požičiavať peniaze od žida, však? Už niekedy naozaj musím. Tak si predstavte, že som sa na chvíľu premenil na žida. Zaplatil som všetky účty za zariadenie bytu. Nemusíte mi dávať ani santím. Potvrdíte mi to na papieri a neskôr mi to vrátite. Môžeme sa takto dohodnúť? Otecko! Tu mi podpíšte, že ste prijali 5000 frankov a sme vyrovnaní. Vy ste predsa len najlepší otecko na svete. Ach, Delfínoška, chceš, aby som od radosti zomrel? Ale aj ja mám pre vás prekvapenie. Dostal som list od pani de Beauséan. Prečítajte si ho. Nazdávam sa, pane, že s radosťou budete tlmočiť môj pozdrav pani de Nucingen. Posielam vám pozvanie, o ktoré ste ma žiadali. Bude mi potešením zoznámiť sa so sestrou pani de Resto.
Privedte mi teda tú peknú osôbku a dajte si pozor, aby sa nezmocnila všetkej vašej náklonnosti, lebo aj mne budete musieť splácať priazeň, ktorú k vám chovám. Vykomte sa, te poznám. Drahý môj, je to možné. Veď tým sa splnil môj životný sen. Som rada, že práve vám môžem ďakovať za šťastie, že mi otvoríte dvere do tejto spoločnosti. Je to najväčší dôkaz lásky, aký ste mi mohli predložiť. Dieťa moje, som taký rád, že ťa vidím šťastnú. Nezdá sa vám, že pani de Beauséant dosť jasne naznačuje, že baróna de Nucingen nepozýva? Na tom nezáleží. Pôjdem aj tak. A na plese sa stretnete aj so svojou sestrou, pani de Resto. Moja sestra je v hroznej situácii. Pán de Trai, jej drahý priateľ, podpísal zmenky vo výške asi 100 000 frankov. Nedávno vypršala ich splatnosť a pána de Trai mali súdne stíhať. Sestra, aby ho zachránila, predala Gobsekovi diamanty, ktoré jej darovala matka pána de Resto. Akási zlomyselná duša to prezradila jej manželovi, pánovi de Resto. Tak predsa mal Votren pravdu. Pán de Trai si kupoval tie nádherné bričky, tie krásne kone, elegantné obleky a zlaté prstene za peniaze svojej milenky. A ona? Ona ich zasa vyťahovala z vrecka otca Goriota, kým ten chudák čo si mal. Drahý môj, zakazujem vám o tom hovoriť. Dnes chcem byť šťastná a povznieť sa nad všetku špinavosť sveta, rozumiete? Chcem byť veľmi, veľmi šťastná. Poďte. Poďte do môjho náručia, drahá. Chcem vás milovať. A nechcem na nič myslieť. Na nič nechcem myslieť. Pani Vokérová, pán Gorio ešte neodišiel? Veci už má pripravené, leže pred chvíľou prišla za ním jeho dcéra, tá vaša grófka. Pani de Nucingen? Čo sa mohlo stať? O 2 hodiny sa máme stretnúť na večeri. Veru, čo si sa stať muselo, pretože pán Gorio kričal tak silno, až ho bolo počuť do jedálne. Keby ma hľadali, počkám na nich vo svojej izbe. Nešťastný otec. Zaťala si mi sekerou do hlavy nešťastné dieťa. Ach, otec, poradte, čo mám robiť. Pribehla som za vami, ako keď sa topiaci chytá slamky. Vrav ďalej, vrav. Keď môj advokát začal vymáhať vyúčtovanie môjho majetku a pohrozil pánu de Nucingenovi procesom, prišiel môj manžel dnes ráno za mnou a spýtal sa ma, či ho chcem zničiť. A čo si mu povedala? Ako ste mi poradili, že mám majetok, že chcem s ním voľne disponovať a že o všetko, čo s tým súvisí, sa bude starať môj advokát. A ďalej? Bol úplne zničený. Priznal sa mi, že vložil celý svoj i môj kapitál do podnikov, ktoré sa práve rozbehli, a keby som ho nútila, aby mi vrátil veno, zbankrotoval by. Bola som voči nemu neúprosná. A napokon sa rozplakal. Pravil, že sa zmárni. Bolo mi ho ľúto. A ty veríš, že otárani nám? Je to komediant. Čo si myslíš, že mu na to naletíme? Ešte sa trochu vyznám v obchodných veciach. Poďme. Chcem všetko vidieť. Knihy, obchodné veci, pokladnicu, korešpondenciu a to hneď. Len opatrnejší, otec. Ak by sme teraz prijavili nepriateľské úmysly, bola by som stratená. Ten človek by bol schopný utiecť s mojim kapitálom a mňa tu nechať na mizine. Taký podvodník. Veru, áno. Áno, otec môj. Viete, čo mi povedal? Ja ti dovolujem hrešiť, ty ma nechaj obchodovať. Bože môj, moja dcéra je vydaná na milosť a nemilosť tomu netvorovi. Ale ja vezmem rozum do hrsti a rozmotám to pradeno špekulácií, ktoré tvoj manžel zamotáva. Ty? Dobrý deň, otec. Nastasia. A ty si tu, Delfín. Dobrý deň, Nazi. Prekvapuje ťa to? Ja chodívam k oteckovi denne. Odkedy? Keby si sem chodievala, vedela by si to. Nezadieraj zasa do mňa. Aj tak som dosť nešťastná.
môj otec. Som stratená. Tento raz načisto stratená. Čo sa ti stalo, Nazi? Hovor. Veď ma umúčíš. No, neplač a hovor. Spomínate si na tú Maximovú zmenku, čo ste za mňa zaplatili. No a to nebola prvá. Vyplatila som ich už veľa. Ale to nebolo dosť. Prednedávnom sa mi Maxim priznal, že je dlžný 100 000 frankov. Lúčil sa so mnou so slzami v očiach. Chcel sa zastreliť. Šalela som od bolesti. Vy ste už peniaze nemali, čo som teda mala robiť? Nie. Nie, nemal som, alebo som išiel kradnúť. Ja som si ich zadovážila, otec. Založila som, čo mi nepatrilo. Tak je to všetko pravda? Aby som zachránila Maximovi život, zaniesla som Gobsekovi Restodovské rodinné diamanty. Predala som ich. Predala. Chápete? On je zachránený. Ale so mnou je koniec. Včera si ma dal zavolať do svojej izby Grof. Anastázia, kde sú vaše diamanty? Pýtal sa ma. Tajila som. Tvrdila som, že ich mám v izbe. Dlho ma mučil, napokon mi ukázal skrinku, ktorú bol prikryl vreckovkou. Viete, odkiaľ sa sem dostali? Spýtal sa ma. Padla som k nohám. Plakala som, chcela som umrieť. Čo to hovoríš, Anastázia? Do prvoma, ak by ti ublížil, zabijem ho. Musela som priznať, že mladší syn nie je jeho. Odprisáhať, že ak ma o to požiada, podpíšem predaj svojich majetkov. Nepodpisuj! Nikdy nič také nepodpisuj. Otec môj drahý, to ešte nie je všetko. Ja som za tie diamanty nedostala celých 100 000 frankov. Ešte stále mi 12 000 frankov chýba. Maxima žalovali. Nemám už na svete nič okrem jeho lásky. Umrela by som, ak by som ju stratila. Obetovala som mu svoju česť, majetok, pokoj aj deti. Otec môj drahý, spravte niečo, aby ostal na slobode. Všetko bude stratené, ako uväznia. Nemám už peňazí, Nazi moja. Nič. Nič už nemám. To je koniec sveta. A čo ste urobili so svojím stálym dôchodkom? Predal som ho, aby som zariadil Delfinke byt. Hádam jej milencovi, nie? Čo na tom záleží? Tých 12 000 už aj tak nemám. Delfín, sestrička moja, vráť sa z tejto cesty, kým je čas. Pozri sa na mňa. Drahá moja, pán de Rastignac nie je schopný svoju milenku finančne zruinovať. No, pravda, že? Čo iné som mohla od teba očakávať? Nikdy si ma nemala rada. Ba hej, má ťa rada na zima. Ako si sa zachovala ty, moja milujúca sestrička? Dala si predo mnou zavrieť dvere všetkých veľkých domov. A keďže môj manžel je cudzinec, nebolo to ťažké. A či som ja chodila tak, ako ty, neustále drankať od otca 1000 za 1000? Ty si ho vohnala do tohto položenia. To je tvoja robota. Mala si väčšie šťastie na milenca ako ja. A to je všetko. Pán de Marsay bol bohatý, veď o tom niečo vieš. Je mi milšie, keď si ľudia u mne myslia, že som dlžná pánu de Marsay, ako keby som mala priznať, že vydržiavanie milenca ma stálo 200 000 frankov. Delfín, pravím ti len pravdu do očí. Deti, deti, boskajte sa. Veď ste dva anielíky. Nie, nie, nechajte ma. Delfín, ty si... Čušte. Čušte, lebo sa zmárnim. Buďte k sebe dobré. Majte sa rady. Veď ma do hrobu dovediete. Moja hlava, ako mi v nej treští. Dobre teda. Pripáč mi, Nazi. Nemala som pravdu. Delfínočka, dieťa moje drahé, leješ mi balzám na dušu. Je však, vezmeme 12 000 frankov. Už nemám vôbec nič. Tu sú vaše peniaze, madam. Váš rozhovor ma našťastie prebudil a tak som sa dozvedel, čo som dlžen pánu Goriotovi. Tu je zmenka na 12 000 frankov. Prisahám, že ju poctivo preplatím. Delfín, akože ten pán bol po celý čas v susednej izbe a všetko počul. A ty si o tom vedela. Ty si dovolila, aby som pred ním odkryla svoje tajomstvo, svoju potupu. Taká podlosť. Choď. Už nie si pre mňa ničím. Budem ťa preklínať všade, kam prídem. Deti moje. Deti moje. Zomriem, ak neprestanete. Čo je vám?
Otec! Nič. Nič, nič. To prejde. Ako by mi čosi zvíralo čelo. Úbohá. Otecko. Otecko, povedzte niečo. Nazi. Nazi, ty si zabila otca. Oče, odpusti. No. Teraz mi robíš ešte väčšiu bolesť. My sa s Delfinou zmierime. Pozrite sa, otecko. My sa preto máme rady. Sestra moja drá, odpusť mi to. Otecko, odpusti. Pozri, veď vidíš, že... Moje céry nie sú šťastné. Bože na nebi, na čo som potom žil? Pán Rastiňák. Pán Eugen, milosť pani vás volá. Pane, idete za otcom Goriotom? Od rána ho čakám v byte na Artoánskej ulici. Dnes sa mal presťahovať. Ale dnes už je 16. No a čo? To znamená, že už musíte zaplatiť až do konca mesiaca. Zaplatím, pravdaže? Ale zaplatíte aj za otca Goriota. A čo je s otcom Goriotom? Tak vy to neviete. Dnes ráno ho porazilo. Tu pán Bianchon vám to povie. Čo je s otcom? Je to beznádejné. Došlo k seróznemu výronu krvi. Mohol by ho zachrániť iba zázrak. Môžem ísť za ním? Teraz radšej nie. Musíme ho previesť do nemocnice. To je vylúčené. Musíme ho chrániť pred akýmkoľvek pohybom a vzrušením. Nevieš, čo mohlo vyvolať jeho chorobu? Musel prekonať nejaký silný citový otras. Za jeho smrť si ponesú zodpovednosť jeho vlastné céry. A dnes ráno tu jedna bola. Ktorá? Grovka? Taká vysoká, brunetka. Hej, a potom otec Gorio odišiel do mesta. Pustí ma k nemu, zo všetkého ho vyspovedá. Ale opatrne, aby sa nerozčúlil. Dobrý deň. Otče. Poď si sem sadnúť, dieťa moje. A rozprávaj. Ako sa vodí Delfínke? Dobre. A vám? Zbaví. Zajtra sa dobre zabavia. Idú na ten veľký ples. Čo ste robili dnes ráno, otecko? Ale nič. Bola tu Anastázia? Nič predo mnou nezatajujte. Čo od vás chcela? Bola veľmi nešťastná. Objednala si na ten ples krásne zlatom predkávané šaty a tá na nič hodnica krajčírka jej nechcela dať na úver. Ples je už zajtra a šaty sú hotové. Nazi bola z toho zúfalá a na ples musí ísť, aby ukázala rodinné diamanty. Zasa vás prišla zdierať. Bola veľmi nešťastná. A ja som bol včera taký ponížený, že som nemal tých 12 000 frankov. Bol by som dal zvyšok svojho biedného života, len aby som zmil tú hanbu. Predal som príbory za 600 frankov a potom som dal svoj doživotný dôchodok a píkovi Gobsekovi za 400 frankov naraz platných. Budem jesť iba suchý chlieb. Už som kedysi tak žil. A nazi bude mať aspoň jeden pekný večer. Aká bude šťastná, keď príde za mnou a bude mať tie peniaze. Tu, synku, tu ich mám pripravené pod poduškou. Pán Eugen, prosím vás na chvíľočku. Je tu sluha od grovky Dresto. Prišiel si po nejaké peniaze. Pošlite ho do čerta.
a nech sa pani grófka obťažuje sama. Len pokojne, pokojne ležte, pán Gorio. Popoludní mi už bude dobre. Nazi slúbila, že príde o piatej. Nechcem, aby si mysleli, že som chorý. Nešli by potom na ples, aby ma mohli opatrovať. Nemôžem im pokaziť zábavu, ale Nazi ma vybuskáva, keď príde, a to ma uzdraví. Delfín, hľadám vás. Eugen, akože? Vy nie ste oblečení? O chvíľu odchádzame na ples. Sľúbili ste mi to. Delfín, váš otec. Čo mu je? Zomiera. Drahý môj, nedramatizujte situáciu. Hovorím smrteľne vážne. Otecko dostal porážku. Ak ho chcete ešte vidieť živého, máte možno poslednú príležitosť. Neznepokojujte ma. Môj otec je silný. Včera sme ho trochu rozrušili, to je všetko. Drahá moja, ak mi chcete naozaj dokázať svoju lásku, pôjdete ihneď navštíviť svojho umierajúceho otca. Už ani slovo, Eugen. Vy asi neviete, čo sa robí. Dnes popoludní podpísali pri kráľovskom dvore svadobnú zmluvu medzi markízom d'Ajuda a slečnou Rochefidovou. Vicomte sa de Beauzin sa to dozvedela až popoludní o druhej a už pod nejakou zámienkou nemôže odvolať ples. Celý Paríž sa k nej zbehne ako na popravisko, aby videl, či úbohá vikomte sa potlačí svoju bolesť. To je surové, to je neľudské. To sú tí ľudia takí bezcitní. Tak je to naozaj hrozné. A sama by som tam nešla ani za celý svet. Ale vikomte sa príjma dnes naposledy. Ak nevyužijem túto poslednú príležitosť, všetko vaše úsilie, Eugen, bolo zbytočné. Ak dnes večer nepôjdete so mnou na ten ples, ja neviem. Neviem, či vám to budem môcť niekedy odpustiť. Madame... Ale váš otec... Už zasa otec. Vrej ma budete učiť, ako sa mám správať vlastnému otcovi. Nechcem už počuť o vás ani slovo. Kým sa nepreoblečiete. Vonku vás čaká môj koč. O otcovi sa pozhovárame cestou. Dobre teda. Pôjdem. Ale madame... Drahý môj. Nesklamali ste ma. Idem tam kvôli vám, verte mi. Som šťastná a pyšná, že tam pôjdem po vašom boku. Bude to pre mňa dvojnásobné víťazstvo. Ach, Eugen, prečo mlčíte? Počúvam, ako váš otec chrčí na smrteľnej posteli. To ste vy, moje drahé dieťa. Je vám lepšie? Áno, mal som hlavu ako v kliešťach, ale už to povoluje. Aká bola Nazi? Boli aspoň pekné tie jej šaty. Vyzerala ako kráľovná. Všetkých očarila. To som šťastný. Nevedeli, že som chorý, však určite by pribehli, ja ich poznám. Nesmiete toľko hovoriť. Škodí vám to. Kto to prišiel? To si ty, Krištof. Céry mi odkázali, že hneď prídu však. Prečo? Prečo mlčíš? Chod za nimi ešte raz. Dám ti 100 sú. Povedz im, že ich chcem vidieť skôr, ako umriem. Nie, to im nehovor. Nalakali by sa. Povedz im, že sa necítim dobre. Krištof... Nepríď ani jedna. Najskôr som bol za pani Grovkou a hovoril som iba s pánom Deresto. Ten mi povedal, teraz prejednávame s pani Deresto dôležité veci. A keď som naliehal, že otec Gorio umiera, povedal, veru, to je to najlepšie, čo môže urobiť. A do domu barónky ma vôbec ani nepustil. Chyžna ju nechcela rušiť.
Vraj sa vrátila z plesu o 17:15 a pred 12 hodinou sa ho neopováži zobudiť. Teda ani jedna z dcer neprišla. Zaraz im napíšem. Neprídu, však majú svoje starosti. Spia. Neprídu. Vedel som to. Človek musí zomierať, aby spoznal, čo sú to deti. Neprídu. Viem to už 10 rokov. Takto sa mi odplácajú za moju lásku. Obetoval som im celý život a oni mi dnes nevenujú ani len hodinku. Som smenný, som hladný. Srdce mi horí a oni mi neprídu uľahčiť v smrteľnom zápase. A ja zomriem, cítim to. No či naozaj nevedia, čo je to ísť cez mŕtvolu vlastného otca. Oni mi prídu. Príďte len, drahé moje. Príďte ma poboskať. Dať mi posledný bosk. Posilu na poslednú cestu. Tu primár z nemocnice. Prezrel ho. Jeho stav je úplne beznádejný. O chvíľu príde pani Dnucingen. Mali by sme mu aspoň vymeniť postelnú bielizeň. Ale pán Eugen, dať obliečky človeku, ktorému onedlho zatlačíme oči, to je to isté, ako ich stratiť. Bianchon, kde sú peniaze za hodinky? Na stoliku. Koľko chcete za tie prestieradlá? No, ak ním prirátame aj tých 144 frankov, čo ste mi dlžen za nájomné, bude to spolu rovných 200 frankov. Tu máte svoje peniaze. Silvia, vydaj bielizeň. Vezmi tie prešité plachty, číslo 7. Pre mŕtvého budú dobré. Letia skúmy, podajte. Udáčik, čo si hovorí. Pýta si reťazku s medailónikom. Má v ňom uložené vlásky svojich dcer. Nevidel si ho? Pani Vokérová, nevideli ste taký zlatý medailónik s reťazkou? Medailónik? Ja som mu ho odložila, tu je, hľa. Ako ste sa to opovážili vziať? Do paroma, vary ho len s ním nepochováte, veď je zo zlata. Pravda, že? Nech si vezme so sebou jedinú vec, čo môže predstavovať jeho dve céry. Zavez mu to okolo krku. Aké sú tie vlásky jemné. Určite im ich odstrihol niekedy v detstve. Pozri. Pozoruje ťa. Tu máte otecko. Nech vám ich pripomína aspoň tento kúsok kovu. Ach, anieliky moje. Dotrpel. Eugen. Čo je? Hrobár si pýta nejakú diskréciu. Ešte aj hrobár. Nemám ani sú. Neostalo ti niečo? Z posledných peňazí som vyplatil truhlu. Čo urobíme? Úbohý Gorio. Keby vedel, že za jeho rakvou išiel iba kňaz, dvaja biední študenti a dva prázdne koče s erbami jeho zaťov, zomrel by po druhý raz. Na nič hodníci. Objednám otcovi náhrobný kameň s nápisom: Tu odpočíva pán Gorio, otec grófky de Restódovej a baronky de Nucingenovej, ktorého museli pochovať na svoje trovy dvaja chudobní študenti. Nie, milý môj Bianchon. Ich srdcia už dávno stvrdí na kameň.
Ani by sa pred tvojim náhrobkom nezačerveniali. Tu na cintoríne Perla 6 nad hrobom úbohého otca Goriota, odkopnutého zbožňovanými dcérami, som pochopil, že Votrén mal pravdu. Čestní a poctiví ľudia odchádzajú z tohto sveta ako pani de Beauséant a nešťastný Goriot. Cnosť je tu smiešným prepichom, na ktorý draho doplácame. Moja výchova, drahý Bianchon, je dovršená. Vidíš tam dolu tie svetlá? To je Paríž. Tam, medzi stĺpom Vandomského námestia a chrámom des Invalides, žije onen vznešený svet, do ktorého som sa chcel dostať. Dnes ho vyzývam na súboj. To je moja prísaha nad týmto hrobom. Budem bezcitný a neľútostný. Zneužijem každého a všetkých. Porazím túto spoločnosť jej vlastnými zbraňami. Kto si mi raz poradil? Na mužov a na ženy sa pozerajte ako na poštové kone, ktoré necháte uštvané na každej zastávke. Iba tak dosiahnete svoj cieľ. Už teda dobre. Zajtra pôjdem na večeru k pani de Nucingen. Uvidíme, Paríž, kto z koho. Vypočuli ste si reprízu rozhlasovej dramatizácie románu francúzskeho spisovateľa Honoré de Balzaca Otec Goriot, ktorý podľa prekladu Heleny Turcerovej Devečkovej pre slovenský rozhlas zdramatizovala Anna Legelová. Účinkovali František Di Barbora, Peter Mikulík, Hana Kostolanská, Eva Poláková, Eva Rysová, Jela Lukešová a ďalší. Hudobná spolupráca Miroslav Nemec, zvuk Peter Štolc a Alena Čermáková, dramaturgia Mária Terenová, réžiu mal Juraj Halema. Hra mala svoju premiéru v roku 1973.